Srdečne vás vítame na prvej doktorskej prednáške Bratislavskej šachovej akadémii. V prvom rade vám chceme popriať všetko najlepšie v novom roku, aj keď teda už je 23. ale predsa len. A víta medzi nami pána veľmajstra Igora Štóla, ktorý nám povie dneska niečo o tomto majstrovi sveta, Alexandrovi Javierinovi. A ja nebudem nič hovoriť, dám ti rovno slovo, Igor. Dobre, díky, Miša. Alexander Aliechin je tiež vďačná téma vlastne pre aj šachových historikov. Mal taký dobrodružný, pohnutý život, mal Aliechin. Ono vlastne tí šachoví profesionáli tých čias ešte predvojnových alebo z začiatku 20. storočia všetcia proste vystriedali krajiny pobytu, pohybovali sa po celom svete, ešte v tých časoch to bolo väčšinou loďou, iba keď teda išli z Ameriky do Európy a naspäť. A aj Aliechin teda sa narodil sa v roku 1892 a narodil sa v takej šlachtickej rodine, ako v Rusku. On bol pokračovateľom vlastne, Rusi mali už svojho jedného veľkého šachistu, mali Čigorina, ktorý hral dva zápasy so Štajnicom o titul majstra sveta. Obidva síce prehral, ale ako najmä jeden z nich bol veľce tesný. A Aliechin, dá sa povedať, nadviazal na túto tradíciu. A veľmi, veľmi rýchlo sa vypracoval a stal sa jedným z najlepších hráčov sveta. Už okolo prvej svetovej vojny vlastne. Už patril medzi špičku, vtedy bol pravda ešte majster sveta Lasker, ale už sa objavil aj na scéne Capablanca, ktorý sa stal majstrom sveta, ale to sme si hovorili minule vlastne, až po prvej svetovej vojne. No. A už vtedy Aliechin bol veľmi cieľavedomý a už vtedy dá sa povedať smeroval, ako preňho bol šach všetkým a smeroval vlastne k tomu titulu majstra sveta alebo upriamil na to svoje úsilie. Je pravda teda, že chodil aj na nejakú školu pomerne prestížnu, chodil nakoniec aj na nejakú cárskú právnu akadémiu alebo niečo podobné. Čiže bol to jeden zo šachistov a zároveň aj právnik, nejako, ako som povedzme aj ja, ale asi bol asi taký právnik, asi ako som ja tiež. Šachista bol to najlepší, teda to je najvyšších pochyb. No, získal nakoniec titul doktora práv, získal až v podstate vtedy, keď už definitívne odišiel z Ruska, ako získal, myslím, na Sorbonne. On v podstate reprezentoval, potom, keď bol majster sveta, vtedy reprezentoval Francúzsko, aj hral za Francúzsko, hrával na prvých šachových olympiádach, ale to trošku predbieham. Jeho osudy počas prvej svetovej vojny, to možná viacerí z vás vedia. On bol na turnaji aj so skupinou ďalších ruských šachistov, bol v roku 1914 na turnaji v Mannheime, keď vypukla prvá svetová vojna. No, tam ho ako nepriateľského cudzinca internovali, čiže asi minimálne dva roky strávil v Nemecku, kým sa mu podarilo teda, kým ho nejakým spôsobom prepustili. Pozme, v tej skupine šachistov bol aj Bogoliubov, ktorý sa v Nemecku oženil. A potom aj chvíľu akože tak nejak osciloval medzi Nemeckom, on sa teda usadil nakoniec Bogoliubov v Tribergu, a osciloval medzi Nemeckom a Ruskom a potom Sovietským zväzom a pochopil teda, že Sovietský zväz, že to akože tam nie, tam museli nejaký pas zobrať a podobné nezmysly, tak ako odišiel do Nemecka. A už keď teda Aliechin hrával zápasy o titul majstra sveta s Bogoliubovom v 30. rokoch, no tak vtedy už vlastne reprezentoval Nemecko, ako Bogoliubov. No. Aliechin sa teda ale vrátil do Ruska a bol tam, myslím, do roku 1920 alebo 1921 približne. No. A potom teda definitívne odišiel, oženil sa s, neviem, či to nebola dokonca druhá manželka, ale mám pocit, že možno iba prvá. On mal manželky 4, všetky boli podstatne staršie od neho, mal nejaký taký ako oidipovský komplex alebo niečo také. Táto prvá manželka bola nejaká francúzska, ktorá bola predstaviteľka Kominterny v Rusku a v podstate ju použil na to, aby sa dostal von zo Sovietského zväzu. No.
No, pretože úprimne povedané, ako ťažko povedať ako a čo, a ako by sa jeho život ďalej uberal, ako keby ostal v Sovietskom zväze, no tak mohol by aj padnúť za obed nejakým stalinským čistkám alebo niečo podobné. No. Hoci teda šachy potom, však to si budeme hovoriť, keď budeme hovoriť o Botvinníkovi, šachy potom mali všeobecnú podporu, no ale ani šachisti neboli ušetrení, keď sa vodca rozhodol, alebo nejakí menší vodcovia sa rozhodli, že niekto prekáže ten proste musel ísť. No. A majstrom sveta sa stal v doslova epickom zápase s Capablancom v roku 1927 v Buenos Aires. Capablanca, pravda, bol prvý taký, čo si nejak sa snažil nejakým spôsobom priniesť nejaký systém do tých zápasov o titul. Pravda, ale ten systém tak, aby vyhovoval jemu. Čiže podpísali kedysi, nepoviem vám presne dátum, ale bolo to pár rokov pred tým zápasom, podpísali tzv. Londýnsky dohovor a tam určil, už bol majster sveta vtedy, určil, že každý, kto ho chce vyzvať, musí zložiť 10 000 dolárov v zlate. Čo bolo teda hodne veľa peňazí na tie časy. Ako dnes sa môžeme nad tým uškrnať, ale to bolo, ja neviem, 20-30 krát viac. To boli fakt slušné peniaze. A nikto to nevedel splniť. Taký Rubinstein, povedzme, ktorý ešte v tom čase mal aj slušnú praktickú silu, ten na to nemal šancu, Lasker takisto nie. Alichinovi sa to nakoniec podarilo. Podarilo sa mu to, avšak za tú cenu proste absolvoval jedno turné po Južnej Amerike, tam našiel nejakých mecenášov, sponzorov, ktorí možno podvedome chceli, že tak však zahra si náš Capablanca, si zahra s Aliechinom a porazí ho a že však vlastne dávame peniaze na dobrú vec, no ale ako podporili vlastne tento zápas, bolo to ako keby na pôde súpera, teda nebolo to priamo v Havane, no tak ako Capablanca bol Kubánec, bol španielský hovoriaci a išiel akoby k súperovi proste aj teritoriálne vlastne alebo klimaticky to vyvolovalo asi skôr Capablancovi. Aliechin sa výborne pripravil na ten zápas. Preštudoval Capablancovú hru a pochopil, čo musí zlepšiť, u seba, aby dosiahol úspech. Aliechin, o tom ste možno aj čítali, počuli. Aliechin bol fantastický kombinačný hráč. Jeho kombinácie sú známe, slávne, nachádzajú sa vo všetkých učebniciach, ako on videl šachovnicu proste jak nejakým rentgenom alebo laserom, dokázal nachádzať také motívy, ktoré dovtedy teda... Aj som aj trošku nadväzoval na toho Čigorina. Čigorin bol taký ohnivý útočník. U Aliechina to je tiež bolo, ale Aliechin predsa len u ňoho bol lepší ten pozičný základ. A ešte tento pozičný základ ešte vypracoval, zlepšil, aby bol schopný súperiť s tým Capablancom. No a ten zápas teda trval 34 partí. To nikdy predtým taký dlhý zápas nebol a veľmi dlho ani... To je vlastne druhý najdlhší zápas vôbec v histórii. Bol ten Karpov-Kasparov, ktorý prerušili po 48 partiách. A na treťom mieste je Karpov-Korčnoj, ktorý mal 32 partií v Baguju v roku 78. Ale 34 partiový zápas, to prakticky tam 2-3 mesiace hrali ako a to napätie muselo byť ohromné. Teda. Aliechin teda moc šanci sa mu nedával, lebo tak ja som spomínal na tej minulé prednáške, Capablanca prehrával tak jednu partiu za 2 roky. Hral precízne, strojovo, aj som spomínal vlastne to, že u ňoho je to najväčšia zhoda s tými počítačovými návrhmi, čiže on ako skutočne hrával presne. Hrával veľmi, veľmi exaktne, uplatňoval prevahu veľmi, veľmi takým precízným spôsobom. A nemal už skrytý počítač nejaký? Asi skrúhaj. Skôr to bolo, ja som hovoril, že čím to bolo. Že on, bolo to aj typom pozícií, ktoré on hrával. Kebyže dneska posadíme Capablancu pred nejaký, ja neviem, nejakú ostrú Sicílku alebo nejakú kráľovskú Indickú, no tak tá presnosť by, myslím, veľmi, veľmi rýchlo by išli tie cifry dole. No. On dokázal tých súperov, ale v tom čase tam dominovala tá teória, pozičná teória Steinca, ktorú rozvinuli Lasker, prípadne aj Taraš. A hrávalo sa tak pomerne málo nápadito. Toto Aliechin trošku zmenil predsa, len Aliechin akože dokázal, aj sa tak hovorilo vlastne, že asi niekedy po prvej svetovej vojne, že
Lasker bol vtedy ešte majster sveta až do roku 21. Capablanca hral veľmi silne, že ten Capablanca hrá akože má silu majstra sveta. A Adechin už vtedy začínal tiež naberať silu už, a už tak tušil, že bude hrať asi, že Capablanca porazí Laskera teda. A že on bude pripravený až na zápas s Capablanco, že s Laskerom už o titulu on hrať nebude teda. No. A tak to aj nakoniec vyšlo. A Adechin už v tom čase, už začiatkom 20. rokov vyhrával nejaké turnaje ako a mal ohromný štýl proste. Adechin obetoval toľko figur, koľko si ani nevieme predstaviť. No. Väčšinou aj korektne teda. Čiže, ale potreboval tak nejak skrotiť ten svoj temperament, lebo v tom zápase, ja hovorím, nebol favoritom a mal mizerné skóre s Capablanco. Prehral s ním na nulu dovtedy. Vlastne. Už nejakých pár remis teda utrhol, ani neviem, a prehral minimálne 3 alebo 4 partie. Ako. A tak sa tak myslelo, že však ako ten zápas mal by byť jasnou záležitosťou Capablanco. Akože hovorili, že poďme Rejty priznával, že to nebude také jasné a boli ľudia, čo teda potom si mohli nárokovať akože prorocky, že ako, ale to, že Adechin vyhraje a pomerne presvedčivo, nakoniec vyhral 6-3 pri XY remíz a to si treba odrátať do tých 34, tak ako to bolo prekvapenie pre šachový svet a ten zápas začal hneď šokom. Adechin vyhral prvú partiu čiernymi. Vlastne prvú, absolútne prvú výhru ako proti majstrovi sveta zaznamenal hneď čiernymi figurami a to hneď ukázalo, že vlastne že aké pozície v tej partii sa hrala výmena francúzska. Adechin zahral na e4, e6 a po d5 Capablanca vymenil na d5. No, to je dnes také otvorenie, ktoré v zápase o titul majstra sveta sa sotva vyskytne. No, tak on sa spoliehal vyložene na svoju techniku, ale tú partiu hral pomerne slabo Capablanca a Adechin jednoznačne zvíťazil. Potom sa to však vrátilo do takých tých kolají. Len prekvapujúce, ešte sa trošičku vrátim, prekvapujúce vlastne Capablanca na to, aký bol talent a ako povedzme, ako dlho bol, ako patril tej šachovej elite, tak vlastne hral len, a bol majstrom sveta, nebol až tak dlho, a hral vlastne len 2 zápasy o majstra sveta. No, to Adechin toho stihol teda viacej, že to si ešte povieme. No. Po tej prvej výhre Adechina sa však zápas tak vrátil do normálnych kolaj, lebo Capablanca vyhral 2 partie za sebou. No. To už potom sa začali hrávať tie dámske gambity. To bol zápas, kde sa hral táto výmena francúzska, potom bola ešte jedna, tuším, nejaká dámska indická hada v 7. partii, čo práve Capablanca vyhral. A zvyšok boli dámske gambity, ortodoxné. No, akože... Nuda to nebola teda. Adechin do toho vedel vniesť aj korenie a ukážeme si teda, hneď si ukážeme aj partiu, ktorá vlastne otočila priebeh, alebo nie, to nebola také, to už Adechin viedol ako vlastne v tej chvíli. Ale ktorá presvedčivo ukazuje, že ako Adechin sa naučil sa hrať proste, naučil sa hrať aj pozične a naučil sa hrať vynikajúco pozične a dokázal v tomto smere si vôbec nezadal s Capablancom, ako jeho technika nebola o nič slabšia. No. Po tom, čo Capablanca viedol 2-1, niekedy myslím, prehral myslím dve partie za sebou, 11. a 12. A tým sa ten zápas otočil. Myslím, že túto partiu, čo si pozrieme, to je 20. partia, tu Adechin vyhral a tým zvýšil na 4-2. No, potom bola taká medzihra, bola fáza zápasu, keď ten Capablanca mal veľmi dobré šance dostať sa späť do zápasu. Lebo ako získal iniciatívu, pochopil, že mu ide o život a bojoval ako Leo. Nakoniec z toho veľkého tlaku vyťažil len jednu výhru a to teda, keď sa pomýlil Adechin v nejakej remizovej pozícii. Nejako. Ale mal naviac, teda ako vypustil ešte jednu, poťažmo aj dve výhry, ale potom už mu došli sily. Nejako. Potom už tie záverečné partie toho zápasu od tej 30. vyššie, Capablanca bielými robil rýchle remízy a čiernymi sa len bránil a vlastne tú 32. a 34. partiu Adechin vyhral. A vyhral definitívne ako zápas 6-3.
S tým, že mám pocit, že tam v tých podmienkach zápasu bolo aj niečo také, že zastavu 5-5 si uchová Karoblanka titul. Čiže v podstate Aliechim bol nútený vyhrať akoby o partiu viacej. No, tým, že bol vyzývateľ. Mám dojem, že to tak bolo, ako no, tak už dnes to už nie je také príliš podstatné, lebo tak ako to skore bolo iné a bolo jednoznačne prospech Aliechim. No, partia je to samozrejme 21. lebo tak ako keď hral prvú čiernymi, tak aj 21. hral čiernymi. To tam nerobili také triky, jak teraz v zápase, že v polovici zápasu si vymenia farby, aby nejako... A tam potom vznikne také, no Carlsen s Anandom, tam bol taký moment, kde mal dvakrát za sebou, mal myslím Anand biele, ako... No, to bol pravda, tu na to nemá význam v takomto zápase, lebo tento sa hral vlastne do 6 výhier. S tým, že ten stav 5-5 tam bol ako dohodnutý, ale bol to zápas bez obmedzenia počtu partí. No, začal, čo teda ten Anandov zápas s Carlsenom, tam bolo 12 partí fixný. No, to, že sa neodohralo 12, to je dané tým, že teda nuda 3-0. Už to ďalej to nepokračovalo, lebo už mohol akurát tak iba znížiť. No. Ešte môžem takú otázku? Áno. Možno vieš, možno nevieš. Teraz ako už tí moderní majstri sveta, keď hrajú, tak oni majú veľa sekundantov, počítačov a kadečo. Vtedy to bolo? Oni mali niekoho, že nejaký Čigorín? No prvýkrát to trošku začalo vlastne v zápasoch Eiveho s Aliechinom. Takže až potom. Vlastne áno, no ako Capablanca, Lasker, Čigorin, Štajnik, tam nič takéto nebolo. No počítač, samozrejme nie, ani sekundanti. Eiwe mal nejakých pomocníkov, ktorí mu pomáhali, ako... Vtedy sa to tak považovalo, že keď niekto pomáhal pri rozbore nejaké prerušené partie, že to je také neférové. No. A potom ale už myslím, že od toho zápasu Aliechin Eiwe, alebo od tých dvoch zápasov, už to začalo byť takou nejakou normou. No, potom teda už aj Botvinnik tam mal ľudí, s ktorými analyzoval prerušené partie a tiež nedôveroval, ani nepovedal, čo pečatil zaťah a podobné veci, akože tam všelijaké veci sa tam odohrali. No ale tak, jak je to dnes, proste týmy ľudí a potom boli aj tie všaké systémy typu, že boli tam tie 3 timeouty, povedzme, alebo boli 3 timeouty na nejaký určený počet partií a že niekedy si človek zobral oddychový čas len kvôli tomu, že aby supera vyviedol z rytmu alebo teda aby sa pripravil lepšie na tú nasledujúcu partiu, samozrejme aj to tam hralo úlohu, no tak ako toto už je preč, ako dnes už keď je zápas, povedzme, bol Anand Carlsen, tak tam boli normálne fixné dni, no tam niečo by sa mohlo stať, samozrejme to, ale fakt by musel byť nejaký prípad, akože vyloženie medicínsky, alebo čo, že by partia sa nehrala daný určený deň. No, tam toto myslím zrušili. No. Ja som teraz nedávno som zrovna, ako mal som niečo napísať o Vlastovi Hortovi, ktorý mal 70-ku začiatkom roku. A on hral vlastne jedinýkrát sa prebojoval do zápasov kandidátov, no a tam hral s tým Spasským, pravda, a po nejakých 12 partiách bol stal 6-6 a mal sa pokračovať teda, mal sa hrať dve partie, až kým biele čierne, až kým sa nejak nerozhodne. A Spasský dostal zápas slepého čreva. A Hort súhlasil s tým, že na 2 týždne sa zápas preruší. Čo teda ako nejaký Karpov, Botvinnik, tí by ho skontumovali samozrejme. Akože takíto títo sovietskí ľudia, aby sa s tým nekašľali. Spasky naopak bol gentleman, akože vlastne Spasky tiež mohol zápas s Fischerom mohol vyhrať tak, že keby odtiaľ odišiel z toho rejky, aby povedzme po tej druhej partii, tak asi by sa Fischer už zápasu o titul nedostal a majstrom sveta by sa možno ani nikdy nestal. No ale dobre, no vieme. Ešte aj k tomu dojdeme a si povieme, ako sa to zdobalo. A teraz poďme na šachovú, teda 21. partia. No, dámsky gambit, to som hovoril, 32 partii dámsky gambit. A ešte aj 32 partii, v podstate tie prvé ťahy tiež, nebolo veľa variácií. E3. No, teraz Aliechin párkrát hral aj C6, ako hral ten Cambridge Springs.
Ale väčšinou hrával normálny ortodoxný dámsky gambit. Dnes sa to robí spravidla tak, že jazdec sa necháva doma na B8 a čierny v tejto pozícii spraví rošádu, po jazdec F3 hraje buď H6, spravme si to takto, jazdec F3, teraz ide H6 a posa H4 buď hrá B6 alebo jazdec F4. To je dnešná moderná interpretácia ortodoxného dámskeho gambitu. No, moderná je moderná, ťah jazdec E4 sa pripisuje Laskerovi, však aj samozrejme aj zaslúžene, však je to Laskerov nápad. A B6 má rôzne mená, najčastejšie je, že Tarta cover, no, čo bol tiež vlastne súčasný Galiekina. No, tu sa stalo aj jazdec E4 samozrejme a prišla rošáda. Toto je také trošku na dnešné časy, možno trošku archaické. Táto pozícia im vznikala obidvoma farbami. Čiže toto je partia Capablanca Aliechin, ale bolo strašne veľa partií v zápase aj Aliechin Capablanca, kde vznikla táto pozícia. Kasparov tu píše, že Aliechin hral len A6. To sa stalo aj v tejto partii. Hral to 8-krát. A Capablanca hral to svoje, Capablanca hral C6. No. A v tejto partii sa stalo samozrejme A6, lebo Aliechin bol čierny. Tak Capablanca čiernymi hrával tento svoj zjednodušujúci manéver. C7, dáma E7, teraz sú rôzne iné ťahy. Aliechin dával prednosť ťahu kôň E4 v tejto pozícii. Ale ten hlavný manéver Capablancu spočíva v tom, že po jazde C3, veš C3, čierny zahrá E5. Tým pádom si otvorí si diagonál C8, H3 a tomu umožní v blízkej budúcnosti dokončiť vývin dámskeho krídla. Čiže ten strelec nejakým spôsobom sa dostane sa do hry. No, to keby napríklad ustúpil jazdec D7 a mohol vydať čierny strelca na D7, no tak tam príliš nehraje ten strelec. No, tam je pasívny velice. Ale takto získa aktívne pole pôsobnosti. Môže o budúcnosti si vieme aj predstaviť to, že ho čierny vymení za toho bielého strelca, keď zahrá C6. No, toto sa aj dnes považuje táto pozícia za celku vyrovnaná. A tam proti tomuto ortodoxnému dámskému gambitu začali skúšať trošku iné veci, ako strelec D3 na C6. Aliechinovské A6, to aj uvidíme. To má trochu inú myšlienku. Čierny chce inak vyriešiť problém toho strelca C8. Nejak problém strelca C8 vôbec vo výstavbách s pešiakmi na E6 a D5 je jeden z kľúčových vecí, ktoré sa zaprvé čierny sa to snaží vyriešiť a biely naproti tomu sa snaží ten vývin toho strelca nejakým spôsobom komplikovať. No, niekedy je to také, že biely dokonca dáva strelca na G2, to sú tzv. Katalány, tam vlastne je komplikované to. Áno. Nechajte bežať, dobre? Som na prednáške, dobre. Tam je vlastne komplikovaný ten vývin strelca čierneho na tú diagonálu A1, H8. No tak tam čierny tiež, koľkokrát zahrá nejaké A6, B5, toho strelca dostane, ale zase si oslabí dámske krídlo, dostane ho teda naproti, ako aby neutralizoval bieleho strelca na G2. No. Tu na tomto, pri strelcovi na G5 si ťažko môžeme predstaviť, že bielý zahral tuto nejaké G3. V tejto pozícii Capablanca spravil taký ťah, po ktorom vlastne ten čierny môže realizovať ten svoj plán bez akýchkoľvek zátrhelov a úplne hladko vyrovná hry. Nejako. Aliechin sám doporučoval a hrával tu C berie D5. Čiže prechod do nejakej takej karlovarskej štruktúry. C berie D5 vlastne vyrieši ten problém toho čierneho strelca. Čierny zoberie pešiakom a už ten strelec má tú diagonálu C8 H3. Na druhej strane táto fixovaná štruktúra pešiakov zase poskytuje bielemu iné možnosti. No. Poskytuje mu nejaký tlak na tom cestu. Čierny má ako keby pešiaka viac na tom dánskom krídle, ale tu na tých pešiakov nevie presadiť. Naopak, po nejakom C6 povedzme bielý niekedy neskôr hraje tzv. Minoritný útok. Okrem toho má aj nejakého pešiaka navyše v centre, čiže niekedy aj takéto plány realizuje.
Alebo aj tak, to, poďme nejaké takéto výstavby, čo zase americký veľmajster Pillsbury zaviedol do praxe. To sme spomínali, pravda, pri prednáške s Laskerom. Sme si ukazovali partiu Pillsbury Lasker. Tak ten vymyslel takúto konštrukciu s prípravou pešiakovo figurového nástupu na kráľovskom krídle. No. Čiže táto tzv. Karlovarská štruktúra dáva bielemu pomerne široké možnosti. Neskôr sa ukázalo, že aj čiernemu. Našli sa metódy, ako tam čiernymi získať protihru. Ale v každom prípade A6 sa aj dnes, keď už aj vznikne táto pozícia, sa hraje menej často ako C6. No. Dnes, v tom čase, keď sa hral zápas, pravda, tá teória, tak ona nestala na mieste, sa rozvíjala. Dnes sa za najambicioznejšie považuje C5. Je teda sníma napätie v centre a obsadzuje priestor na dánskom krídle. No, v tom čase Aliechin to tiež skúsil, ale v nejakej simultánke. Po B4, A5, A3, tak, B6, to je partia Aliechin-Henneberger. No, teraz už čierny chce vziať a zahrať E5, čiže uvoľniť sa v centre. Tak preto strel z E4, to je zamerané práve proti tomuto. No a na to BC, BC, veža A3 je pomerne nepríjemné, silné. Možno môže aj strelec A6 zahrať jednoducho. No, tu nás zase čierny takto vyrieši tú otázku toho strelca C8, ho jednoducho vymení. No a to, že teda nedostal sa čierny k E5, no to už nebude mať až taký strašný význam, pretože ten strelec C8 vlastne sa ho zbaví čierny. Ja myslím, že môže hrať aj takto. Tu tá preváha bieleho, ak aj je, tak je naozaj minimálna. No neskôr vymysleli, ale hral to teda Portiš. Po C6 začali hrávať jednoducho takto. Strel D3 a na B6 zobral. Na B6. Dáma bere B6 a teraz myslím, že aj priamo rozšáda. Dáma bere B2, tie je také pomerne riskantné, mám dojem. No. Ja priznám sa, že tú teóriu nepoznám, to by som si musel naštudovať, ale tento motív s tým, že potom po C5, keď čierny sa síce aj rýchlo dostane k C5, ale stále má trošku... On ten strelec je tu. On stále má trošku problém vlastne, no dobré, ale kde dá toho strelca? Dá ho na B7, ale stále je tam ten pešiak D5, čo mu bráni. Čiže ten strelec na C8 je stále taká problematická figura pre čierneho. Aj v tejto vetve. Čiže najambicioznejší ťah teda, podľa súčasnej teórie, asi najambicioznejší ťah je práve to C5. No, na druhom mieste je to C bere D5. Čo hovorím, jeden problém to čiernemu vyrieši, to je ten strel C8, ale na druhej strane to vytvára priestor. Vzniká taká asymetrická pozícia, vytvára to priestor pre boj. Ťah A3 Capablanco je príliš mäkký. Teraz ten čierny realizuje ten svoj plán. Išlo H6. H4. No a podobne, jak ten Capablanco manéver, tiež aj tuto začína ťahom D bere C4. Ani nečaká, keď príde strelec na D3. Rovno bere na C4, pretože to tempo vybojuje rýchlo späť. Hneď prišlo B5. Strelec E2. No, tak teraz malá chybička, akože. To ukazuje, že títo starší korifeji niekedy proste boli takí, akože občas sa im vlúdilo proste nejaké také prehmatnutie. No, teraz zahral strelec B7 Aliechin. No, dnes žiaden moderný šachista by asi nehral sa B7, ako všetci by zahrali C5 okamžite. No, to je ťah, ktorý sa čierny snaží hrať a nemá význam ho odkladať. Strelec na B7, strelec je už naštelovaný tomu, aby šiel na B7 a či tam príde teraz alebo oťah neskôr, to neznamená nejaký veľký rozdiel. No, zatiaľ čo po strelec B7, čo môže bielý hrať? Prečo je rozdiel v tom, že medzi C5 a strelec B7? A strelec B7 je teda slabšie. Môže hrať B4 a mal hrať B4.
Alechín potom tak ako z ľahké ruky uviedol taký variant, že na to by hral A5. Dobre, môže byť, dáma B3. AB. A že teraz teda chcel hrať G5. Teraz G3, jazdec D5. Kasparo to komentuje tak, že bieli spraví rošadu a že černý sa môže vzdať. No, to je možno trošku tvrdé, no ale je jasne tým naznačuje, že teda černý vlastne nedosiahol svoj cieľ, nevyrovnal, nepodarilo sa mu ani získať nejakú dostatočnú protihru, naopak si oslabil si kráľovské krídlo. A toto takéto G5, proste čistá jasná, takéto veci treba veľmi dobre zvážiť. No, najmä v dámskom gambite, ako, no, tak tam väčšinou nie je priestor pre takéto výpady od vlastného kráľa. Ja nehovorím, že nikdy, ako, nikdy nehovorím, nikdy, ale tu zrovna to moc vhodné nie je a naozaj po rošade má bielý pomerne veľkú výhodu. Čiže tento variant tým, ale tým tak trošku sa snažil nejak zatušovať to, že sa mu pošmykla tá rúka. No. Alebo možno nejak sa to tak akože historicky zle dochovalo, a že naozaj v skutočnosti sa hralo C5, rošada, SB7. No, lebo tak toto vzniklo v partii, prišlo strel B7, tak toto anály uvádzajú, ale možno v skutočnosti to bolo naopak, no, to neviem. Je to v každom prípade, je to také trošku zvláštne, lebo B4 je proste štandardný ťah, ktorý fixuje C7 pešiaka, alebo aj na C6, keby sa posunul. Fixuje ho ako slabinu na otvorené za stĺpci, no takéto a robí z neho zaostalého z toho pešiaka, no takýmto veciam to musíme veľmi dobre zvážiť. Isté, v niektorých situáciách ako dochádza k tomu a čierny získava v takejto konštelácii, dokáže získať protihru, tu však by stal horšie po správnom B4. No ale ten moment minul, tak povedzme, že šlo C5, rozšiada sa B7, no teraz čierny nemá výraznejšie problémy. Dbc5, jazdec kc5. No, tak teraz zahral, Capablanca zahral jazdec d4. Tak to je taký, ako keby nejaký pokus proste udržať trošku viacej napätia na šachovnici, ale nie je príliš opodstatnený, lebo keď sa tak pozrieme na to nezaujatým okom, tak čierny dobre vyvinul svoje figúry. Všetky jeho figúry stoja aktívne. V ďalšom priebehu partie môže, ja neviem, dať dámu na B6, veže do centra. No aké môže mať na C8, na D8, aké môže mať problémy? Čiže ten biely už nemá dôvod mať nejaké veľké ambície a z toho dôvodu také obozretnejšie je normálne vymeniť dámy. Dáma D8, veža D8 a veža FD1. No. Tak by asi partia skôr, tak by to bola asi jedna z tých nejakých 26 remíz. On ešte spomína variant takýto. Cf6, jazdec B5. No, to samozrejme tiež treba rátať takéto údery, ale materiál to nezískáva. Lebo teraz teda vymení dámy čierny a skočí jazdcom na B3. Dáma D1 musí dobrať vežou F, aby vysel ten jazdec na C5, jazdec B3 a poveža C7 vezme na F3. Strel zbere F3, A bere B5. Ja to urobím aj na šachovnici. AB5 a teraz strel za A8, veža A8. No tu, ak niekto stojí lepšie, tak je to čierny. Ešte aj toto je veľmi pravdepodobne remíza, aj táto koncovka, ako, ale o tú remízu budeme musieť bojovať už skôr bieli. Capablanca sa teda rozhodol ponechať viacej figur na šachovnici, čo samozrejme dáva väčší priestor pre boj, ale dáva priestor aj pre čierneho. A čierny zatiaľ nič zlého neurobil, čiže po ťahom jazdec D4 nemá vôbec dôvod sa cítiť ohrozený. Tak on teraz začal ťahom veža C8.
tým pádom všetky tie motívy zo SFŠ, viac SBP, všetko toto likviduje vlastne. Tak teraz ešte stále nemôžno povedať, že rovnováha by bola narušená. No, teraz také logické pokračovanie, no tak predsa len tento strelec je aktívnejší teraz, to bol ten problémový, bývalý problémový strelec C8, je ale teraz aktívnejší, aktívny bielý protože sa ho mal snažiť vymeniť. No, postrel z F3, pozícia je taká zhruba vyrovnaná asi. Potom ďalší ťah môže byť dáma E2, ale že aj v tej na čierny by asi išiel. Posl3 môže černý vymeniť hneď, ale môže hrať aj niečo ako, ja neviem, môže pokračovať, povedzme, dáma B6 a potom bielý zahrá dáma E2. On zahral B4. B4 je už taký, ku podivu toto je dosť záväzný ťah. Kam by sme išli tým jazdom teraz? Ale sú dve možnosti teda. Na D7. Na D7. Čiže by potom na B6, prípadne na C4 potom. Presne tak, tak sa aj stalo. On išiel jazdiť CD7. Vyzerá také možno trošku prirodzenejšie, vyzerá, že skočíme do centra na E4. No to vedie len k zjednodušeniu. A tak teda čierny nemôže nejak veľmi, nemôže tak ťažiť z slabosti podľa C4. A rozhodne nemôže tak bojovať o výhodu. No. Jazdec E4 asi vyrovnáva pomerne bez veľkých problémov, ale je to málo ambiciozné. Ale si im prijavil ambície, ale si im zahral jazdec CD7. S tým, že už teda postupne a uvedomil si asi, aj sám píše v poznámkach, že zrejme Capablanca rátal s tým jazdec E4 skôr. No, že rátal s tým, že sa bude snažiť čiernymi zjednodušiť hru a že teda v tej partii, no, možno nemá čierny výraznejšie problémy, ale ani bielý. Jazdec CD7 je také, že už aj bielý, teda už aj čierny naznačuje, že dobre, ja nebudem meniť za každú cenu, tak jak bielý nezahral dáma D8, tak ani čierny nešiel na E4 koňom, ale že udržím trošku viacej napätia, viacej figúr, viacej napätia a prípadne sem niekedy dám toho jazdca a uvidíme ešte, že aj nejaké iné figúry možno. Strelec G3. Tak to je taký, tiež taký všeobecný ťah, nie je príliš konkrétny. No ale po strelec F3 príde dáma B6. No, tá po tej výmene strelcov ešte výraznejšie bude, ešte citlivejšie bude to pole C4. V skutočnosti možno najšikovnejšie bolo pre bielého, keď má bojovať o pole C4 a má byť akože rovnocenným partnerom v tom boji, tak mal zahrať asi jazdec B3. Po jazdec B6 dá jazdca na A5. No dobre, ten jazdca nestojí nejak slávne. No ale drží pole C4, drží ho veľmi spoľahlivo a koniec koncov, keď čierny jazdec odíde z B6, no tak aj bielý môže toho jazdca nejakým spôsobom ďalej uviesť naspäť do hry. Tak B3 sa vráti. Čiže jazdec B3, potom neskôr ako zistili, že asi jazdec B3 by bol asi najlepší ťah, on stále ešte teda bielý, až tak nejak, čo pozícia je symetrická, ťažko si predstaviť, že už nejaká rovnováha je narušená. No ešte stále je to v rámci rovnováhy, ale už tá pozícia začína byť trošku pohodlnejšia pre čierneho. A ešte zo pár takých akoby nenápadných ťahov a bude sa to len zhoršovať. No, po strelec G3 prišlo jazdec B6. Teraz došlo dáma B3. No už následujúci ťah ukazuje, že Aliechin sa skutočne, čo sa všetko naučil, ako naučil sa skutočne ako technický pozičný šach, hral na vysokej úrovni a preto bol aj schopný súperiť s tým Capablancom aj ho nakoniec poraziť. No. Veľmi priamočiare reakcia je D1, tá čierna dáma musí ustúpiť a na to zahra bielý A4.
A ten jazdec na C4, no je taký akože, je jak sám vojak v poli proste, nemá dostatočnú podporu. Po konce 4 veža D1, dáma B6 a A4, môže stať aj bielý lepšie. Asi stojí, lebo ten B5 vešiak je napadnutý. Tak on zahral jazdec FD5. Čiže pracuje na tom, aby odstránil toho jazdca, ktorý umožňuje presadenie ťahu A4 a tým chce zvýrazniť slabosť bodu C4. Tak teraz prišiel strel z F3. Tak na jazdy zbere C3, strel z B7, ešte čas nedozrel. Jazda dáva na C4, to asi zase ten bielý, zase môže zvážiť A4, podľa všetkého. S tým, že tak už aj na B4 síce vysí, ale aj na B5, no zmiznutie dámskeho krídla vlastne znamená likvidáciu napätia. Zahral lepšie, ale trošku prekvapil Kaba Blanku. OK, C4 pole, hovorím, je slabé. To neznamená, že tam musí jasneť povinne. On šiel vežou na C4. No a pripravuje ďalšie zosilenie tlaku, no ďalšie vylepšenie pozície figúr. Príde dáma na A8, veža z F8 príde na C8 alebo na D8 podľa potreby. Vyzerá to tak, že však to je jednoduché vyhnať odtiaľ tú vežu, že zahrať strel Z2. No ale po strel Z2 už vymení na C3 čierny. Predsa len to strelca donutil odísť z Z2, ale všetko vymení na C3 a pôjde dámov na D7. Z ďalšieho veža C8. No, stojí trošku lepšie čierny. Už miesto toho dáma B3 ešte stále mohol hrať jazdec B3. Tým, že ten jazdec smeruje na A5. Mohol to urobiť aj odtiaľ neskôr. Ako. No. Tým, že šiel dámov na B3, ten boj o pole C4 sa začína už odvíjať v prospech čierneho. Jazdec D4 sa stal. Dáma C8. Teraz zahral veža C4 Kapoblanka. A to je cítiť, to je taký ústupok vlastne. To hneď príde ten jazdec na skvelé pole na C4. To skutočne nemal robiť, akože mohol sa to pokúsiť nejak pripraviť. Nakoniec lepší ťah bol toto pole B3, je nešťastné dosť pre tú dámu. Mal hrať dáma B1. Čiže zatiaľ teda drží rovnováhu po tom C-stĺpci. No a vytvára aj nejaké, má aj nejaké vlastné myšlienky. Napríklad keby bol bielý naťahu, tak pôjde strelcom na D6 alebo jazdcom. To strelca potom môže previesť na C5, možná neskôr. Môže aj to strelec E2 zahrať, ako tú vežu vyhnať z toho C4 a vybojovať na ten C-stĺpec. Čiže po dáma B1 podľa všetkého najlepšie je zobrať na C1 hneď. Veď C1 aj jazdec C4. Na to pôjde bielý dámov na A2. Tam stojí čierny, tu stojí čierny o niečo lepšie. Ale ako to je nič porovnaný s partiou. Ako v partii to bolo podstatne horšie, podstatne väčšie problémy mal bielý. A možno až natoľko výrazné, že veža bere C4, ale ich im to označil za rozhodujúcu chybu. To je 20. ťah. Nenápadná symetrická pozícia, že po veža bere C4, že už ten bielý veľmi ťažko bude čeliť tomu zlaku tých čiernych figur. No jazdec krát C4 prišlo.
Tak už tam vzniká nejaká hrozba, typu povedzme F5 a jazdím D2. Tak ešte jedna. A čierny šiel dám A8. Ten jazdec, čo stojí aktívne na E4, tak je vlastne zraniteľný, je exponovaný, lebo teraz hrozia také veci ako jazdec D berie E3, jazdec berie B4, proste hrozí čierny získať pešiaka a jazdec musí sa prátať preč. No, na jazdec C5 to môže čierny vziať. BC5, teraz podľa mňa by mohol hrať aj možná kon D2, ale asi ešte silnejšie je jazdec veža C8. Skvelé stoja, keď čierny jazdci. Není veľmi vidno, ako má bielý kryť toho C5 pešiaka. Na E2 príde veš C5, teraz bere C4, dáma C8. Čiže zviaže toho strelca a získa nakoniec na C4 pešiaka. Otázka je, že či nemôže tu nadahrať nejaké A4. Ale asi to nebudeme to asi nejak veľmi podrobne rozoberať ako. Jazdec D5, strelec D5, strelec D5, dáma D5. Eko, opäť no 24 ťahov, dámske gambit, no bielý je na pokraji prehry. Všetko preto, lebo ako ten boj o to pole C4 nezvládol. Ako náhle vyženie toho jazdca z D4 čierny, tak môže sa pokúsiť preniknúť po D-stĺpci a to, že má jazdca na C4, to znamená, že tento pešiak bude fatálne slabý. Tak dá sa pochopiť, že pokračuje A4, no ale ani A4 už nestačí k vyrovnaniu. Dokonca teda podľa všetkého údajne ani tento ťah nie je najlepší. Tak Lasker doporučil F3 a po SF6 SF2. To tiež nie je nejaké veľmi pekné. To tiež úprimne povedané je také, akože tam môže ísť vežou na D8 napríklad, čierny. Môže aj na D4 zobrať, v každom prípade má výraznú prevahu. No. Asi má hrať H3. To je ťah, ktorý bielý tak či tak potrebuje, ako potrebuje si proste spraviť luft a nechať na čierneho, nech ukáže, ak bude zosilovať tú pozíciu. Tak asi by šiel nejako strelec D6, jazdec F3, veža D8 a potom zahrať A4. On šiel A4 hneď. No a tu na Aliechin krásne to vystupňoval, tú svoju prejavu. Sofa 6. Keď jazdec, nošiaľ jazdom na F3, no bielý rád by šiel veža D1, ale na veža D1 príde BA4, dáma A4, jazdec B2, vidlička, dáma bere A6, napadá veža C8 a veža odíde s tempom, veža A8, jednoduchý variant, čiže veža D1 nejde vlastne. Pokiaľ teda začne bielý tým, že zoberie na B5, tak čierny vymení najprv na D4. AB5, CD4, ED4 a AB5. No má citeľnú prevahu. Ten strelec na G3 to už je jediná ľahká figura, čo ostane na šachovnici a ten je taký chudáček, je tak trošku. Uproti tomu ja to na D4. Tak poďme v tej stále. Teraz spravo veľmi silný tak. SB2. No, čierny stupňuje svoju prevahu a chce ešte viacej chce obmedziť a stiesniť biele figury postupom E-pešiaka. No ale keby šiel okamžite E-5, tak vlastne ten strelec zostane na F6 pasívny. Aj čo, aj len na chvíľu. To nechce dopustiť, tak išiel SB2 priamo
priamo napadol bielu väžu. No tak teraz väža bere C4 nefunguje. No, väža bere C4 nefunguje, lebo tam je mat na základnom rade. No to čierny vezme, napríklad aj pešiakom, alebo dáma B2, dá mat na D1. Ale veľmi logicky vyzerá väža D1. Na väža D1 príde BA4 znovu. Dáma bere A4, kom B6. Čierny ide do koncovky. Má lepšie umiestnené figury, bielemu vadí aj toho, chýba mu to H3. Lebo po väža D5, a čo iné vlastne, no nemá kam ustúpiť. Po väža D5, jasne za H4, tá väža musí ísť naspäť, aby kryla mat. A na to príde kon C3, veža E1, veža C4, nejaké figury vlastne čierneho sú podstatne aktívnejšie a to vedie k tomu, že ten bielý v konečnom dôsledku stráti B pešiaka. Sada 6, jazde D4. A na strel z E7 môže zahrať F6 čierny. Veža B1, teraz kráľ F7. Čo ja viem, kráľ F1, povedzme strel C3. Ten strelec už nemá kam ustúpiť, no už musí ísť na C5 a na to čierny ho buď zoberie a on zahrá A5 a potom zoberie na B4. Čiže nakoniec to skončí vlastne tým, že ten jeden pešiak ostane na dámskom krídle a bude to čierny pešiak, ako bielý stratí pešiaka a ten jeden voľný pešiak, čo tam bude mať, no tak ten mu bude dávať dostatočnú prevahu. Čiže taký prirodzený ťah ako väža D1 už nejde. No, nejde veľmi dobre ani väža B1. Aj to vyzerá celkom logicky, hoci teda nehrozí priamo zobrať. No ale tu nám má strašný úder jazde za A3 čierny. Tak po výmene dám, je napadnutá väža, musí odísť a čierny vezme na A4, no a ten A5 však dojde do dámy. No. A keď vezme na B2, tak príde kon B1, dáma B1 a teraz dáma B3. Opäť ťaží z toho slabého základného radu, dáma ústupy biela, no čierny vezme pešiakom na A4, no a ten A5 však bude plus minus nezadržateľný. Kasparov tu uvádza ešte nejaký variant z dáma A1, ale je fin teda analyzoval len dáma F1, no v každom prípade čierny po B berie A4 vyhrá behom pár ťahov, lebo toho pešiaka príde A3, H2, dáma B1, no ako to nedokáže držať všetky tie body na jedničke. Ani A1. No tak bol nútený urobiť ťah taký, no škaredný ťah, no čo si budeme hovoriť, no išiel veža na E1. Komu sa to chce? Teraz prišiel veža D8. Ten jazdec na C4 vlastne splnil svoju úlohu, ten prekrýva ten C-stĺpec, tak čierny sa presúva na susedný stĺpec. Každá jedna čierna figura stojí lepšie ako bielý protiajšok. A on aj kľudne chce ísť do koncovky, dá dámu na D3, proste po tej výmene dám, no ten B4 pešiak, to sme už videli, akože ten B4 pešiak bude slabší ako A6, alebo aj ako B5 pešiak. No to máme A5. No H3. Konečne, ale predsa len už je asi neskôr. A teraz prišlo E5. Čierny stupňuje ten svoj tlak, ako pripravuje E4 a prienik po destrukcii. Pokiaľ zahrá bielý E4, tak príde dáma D3. Ťažko to doporučiť, ako E4 sa nechce dopúšťať, ale zase E4, dáma D3, no ten bielý strelec na tom G3 je skutočne nešťastník.
po výmene dám, vlastne čierny potom zahrá f6, na fest si pokrie e5 pešiaka a behom krátkej doby dobije b4 pešiaka. Sc3. Alebo veža b3 a sc3. Ako rozhodne pri tom offsideovom strelcovi na g3 nemá veľmi šancu o ubráni. No. Nie dlhšie ako 1-2 ťahy. Veža b1. No. Tak môže teraz bielý zahrať jazdec H2, môže ísť aj jazdec E1, to sú všetko veľmi pasívne ťahy. Však môžeme si teda ukázať nejaké varianty, ako by čierli po tom stupňovom prevahu. Na jazdec H2 asi najsilnejšie dám na B5. Dám na D3 a po veža B2 môže prejsť takto do koncovky. Vymení, tá obeť figúry je dočasná. Teraz príde kon D2. Veža A3, dobre, jazdec krát F1. No, ten strelec musí ustúpiť, čierny vezme na E3. Má pešiaka viacej a lepšiu ľahkú figúru. Potom sa vráti ten jazdec na C4, no mám pešiakovú majoritu. Je fakt, že tu bielý ešte môže to pomerne dlho hrať. Veľké šance však na záchranu nemá. Na koň E1 vyšiel dámou na D2. Na kráľ F1 je dokonca možno hrať aj veža D3, jazdec berie D3, E berie D3. Čiže aj také, pri takomto malom materiáli je veľmi nebezpečná takáto priamočiara opäť kvality. Dáma D1, dáma C2. Takto si to môžem predstaviť. Král G1, kon D2. Taká pozícia, úplný prienik. Tá veža je vlastne chytená. Ani veža B2 nejde kvôli dáma D1, no výmena dám vedie k strate figúry. Čierny tú kvalitu získa z úrokmi náspäť, ako to ostane vlastne s figúrou. Ja za ešte ten pešiak, ako bude mať. Trošku väčší odpor kladie dáma C2. No ale na to čierny môže tak väčší odpor. No čierny vymení a pôjde vežou na D2. Ten kráľ je tu, samozrejme, tam bola vidlička na D2, čiže jazdcom. No ale takto je to tiež dostatočne na nič. A po ústupe, no jazdec A1, to sa ani nechce veľmi doporučovať. Ale na jazdec E1 je jazdec A3, chytavé, tak asi musí hrať jazdec A1. No. Tak tam už ten čierny, no nejak si určite poradí, ako do B4 pešiaka získa pri najmenšom. Napríklad po sc3, alebo po jazdec A3. Tak Capablanca bol aj celkovo možno pochopiť, že bol taký asi dosť demoralizovaný z toho predchádzajúceho priebehu partie. V podstate, ako my sme si povedali asi, čo boli chyby, čo urobil, ale nebola tam žiadna hrubá chyba, nebolo to nejaké podloženie figúry alebo nejaký brutálna pozičná chyba, ktorú, po ktorej okamžite sú slabé nejaké čierne polia alebo niečo podobné. Proste tak hral, niečo niekde nepritlačil dostatočne, nečil tým plánom toho čierneho, nebojoval dôsledne o to pole C4, nespravil si včas, si nespravil to okienko pre kráľa a dostal sa do prehratej pozície.
A už teda cítil, že je zle a viac menej rezignoval, tak skúsil sa uvoľniť takou kombináciou, išiel jazdcom na D4. No, tak išiel teraz berie D4. Tak to samozrejme po E berie D4, dáma berie D4, černý má čistého pešiaka navyše, ďalším ťahom pôjde dáma na D3 a má veľkú pozičnú prevahu. Aj lepšiu ľahkú figúru, kontroluje otvorený stĺpec, a pozícia je technicky vyhratá. No ale ešte chvíľu by to trvalo. No, to nebola myšlienka Casablancu. Jeho myšlienka bola, že zahra veža D1. Že vlastne nič neobetuje a že si trošku pomôže výmenou a že vlastne získa ten materiál hneď späť. To je trošku ilúzia teda. Čo bol posledný ťah čierne? Jazdec D3 bol posledný ťah čierneho. Teraz čierny udrží materiál navyše, ostane s figurou viac, dáma bere D5, veža bere D5, ten jazdec je nedotknutelný, lebo stratí ešte vežu potom, bielý, no a ostane čiernemu figure navyše, po jazdec D3 sa bielý nedostal. A riešim vlastne, to bola 21. partia, hneď 22. mohol zvýšiť, ako to bolo 4-2. Tej 22. mal takú príliš hratú pozíciu a Capablanca nejak mu utiekol z lopaty. A potom nastala teda tá fáza zápasu, čo som spomínal. Nastala tá fáza, keď Capablanca sa dostal v nejakej iniciatíve, tlačil, snažil sa znížiť, podarilo sa mu znížiť, ale nakoniec len na 4-3. No a potom teda v závere už Aliekin si to nenechal uísť. Ako tá posledná partia, tá 34. tá bola dva razy prerušená. Ako hrala sa tam dlhá vežová koncovka, najprv teda koncovka ťažkých figur. Tá partia sa stala takým modelom, ako uplatniť prevahu pešiaka v koncovke ťažkých figur. Lebo tam vznikla pozícia dáma a veža na obidvoch stranách, po troch pešiakoch na kráľovskom krídle a bielý mal A pešiaka navyše. No a po veľkom dlhom manévrovaní nakoniec teda prešiel do vežovej koncovky, kde mal vežu za pešiakom. Bielý mal pešiaka navyše a mal vežu za tým voľným A pešiakom. A to už je technicky vyhratá pozícia. No. Aliekin na jednom mieste myslím zaváhal ako a partia sa predlžila o nejakých možno desiatku ťahov, ale už to nezachránil Capablanca. Nakoniec myslím, že keď bola druhýkrát prerušená partia, tak zdal zápas bez dohrávky. Ak môžem iba otázku, tak ja som taký mladší, že jak to bolo vlastne s tým tempom a prerušovaným partí, že teraz máš hodinu a pol alebo koľko na... Priznám sa, že neviem. To by bolo treba fakt akože pozrieť nejaké historické dokumenty. Ja keď som začal hrávať šachy, tak sa prakticky skoro výlučne sa hrávalo 2,5 hodiny na 40 ťahov. Viem, že som ako s veľkým tlačom, škrípaním zubov som prešiel na 2 hodiny na 40 ťahov a cajtnuty sa trošku zväčšili a tak ďalej. A toto bolo také, myslím, že po vojne toto bolo štandardné tempo, 2,5 na 40. S tým, že prerušovať sa prerušovalo po 5 hodinách hry. To znamená, že mohol sa spraviť minimálne, pokiaľ niekto neprekročil čas, tak minimálne tých 40 ťahov bolo na šachovnici a mohol byť aj o niečo viacej. Ale ako keď obidvom uplynulo teda tých 2,5 hodiny, tak sa partia prerušila. Ten, kto bol v ten daný moment na ťahu, ten ťah zapečatil. No a v týchto, ono tam, každý ten zápas, vtedy to nebolo také, vtedy nebolo ani FIDE, ani to nebolo nejaké unifikované. Prakticky každý ten zápas mal nejaké, oni uzavreli nejakú zmluvu a tam okrem iného sa písalo, že aká bude kontrola. No, väčšinou sa tie partie sa dohrávali buď nasledujúci deň, ale niekedy to bolo tak, že hrali po obede povedzme, potom bola prestávka na večeru a dohrávalo sa hneď večer. No, s tým, že teda ľudia väčšinou si to ešte pri tej večeri ako prehazovali tie figurky ako na tých všakých vreckových šachovniciach a podobne. No, moc sa nenajedli teda. Zase keď sa prerušovalo na noc, tak pokiaľ teda o čo si išlo, tak sa zase moc nevyspali, lebo analyzovali celú noc.
Ja si ešte pamätám, teda prerušené partie si pamätám a pamätám si aj celonočné analýzy. Pamätám si, že raz sa mi prisnilo, jak to mám vyhrať. Ako už som bol taký unavený, tak nevedel veľmi, tak som si ľahol spať a potom ráno som sa zobudil a som to nejak zrekonštruoval, aj som to vyhral. Teda. Ale tak boli všetky predpoklady, mal som nejakého pešiaka navyše vo vežovej koncovke, bolo to treba len nejak presne. Takže bolo tak, že 5 hodín a potom vlastne tá pauza a na tú dohrávku bola hodina, alebo... A potom sa hrávalo hodina na 16 ťahov. Čiže na každých 16 ťahov si mal hodinu? Áno, každých 16 ťahov bola hodina a dohrávalo sa, ďalšia dohrávka bola, hádam, či 2 hodiny alebo 4 hodiny sa dohrávalo. No tak to už asi, to neviem tiež, už to, mm-hmm. Že ako... Ja sa priznám, ja som mal, tuším, iba raz som mal v živote dvakrát prerušenú partiu, alebo možno dva razy, no. Som hral nejakú partiu vyše 100 ťahov, kde si Burevičom na majstrovstvá Európy družstiel a asi 115 ťahov, ako som tam niečo podložil, proste. No. Ale... Nejako, no vtedy ale už postupne sa prechádzalo na 2 hodiny, na 40 a hodina, na 20. Nejako, viem, že v našej lige, aj vtedy, keď bolo 2,5 na 40, akože bežné štandardné medzinárodné turnaje, tak v našej lige bolo 2,5 na 50, povedzme. Ako aby to trošku natiahli, ale potom sa tiež prerušovalo. A domáhal sa nejakého výsledku, ako ten slabší remízy a ten silnejší sa domáhal výhry, samozrejme. A nejaká komisia to rozhodla, ako poslala ich obidvoch na Sibír, treba sa čo podobne. Ale v týchto zápasoch to bývalo, myslím, individuálne, akože tie tempa sa postupne, tendencia bola, že tie tempa sa postupne zrýchlovali. No, viem, že kedysi boli také, ja neviem, bola, že 2 hodiny na 30 ťahov a podobne, no, ako ja som zažil už teda to 2,5 na 40, čo ja viem, nie, ani nie 2 hodiny na 30, to bolo, ja neviem, 3 hodiny na 36 ťahov a také všelijaké proste, také, čo dneska prípada úplne divoko. Neviem, za akých podmienok sa hral tento zápas, ale môžem to tu nás skúsiť nalistovať, lebo táto, zrovna tá 34. partia bola dva razy prerušená. Tak ako tu nás to myslím aj objasňuje, že kedy k tomu došlo. OK. Tak po 41. ťah Aliechin vložil do obálky, akože. To bolo, to znamená, že bolo prerušené po 40 ťahoch, tak to tempo bolo niečo na 40 ťahov a druhýkrát bola prerušená po 82 ťahoch. Čo znamená, že teda dohrávali vlastne 4 hodiny, dohrávali skoro určite. Lebo tam spravili v tom druhom sedení spravili viacej ťahov vlastne ako v tom prvom. No. Ale presne aké tempo. Potom po vojne aj došla FIDE, tak sa to tak nejak štandardizovalo viacej. A predtým to bolo tak, ako na ľubovôli organizátorov a dohode účastníkov, prípadne pokiaľ sa hral nejaký zápas do majstra sveta a tak podobne. No a Aliechin potom, jak vyhral tento zápas, tak samozrejme sa splnil sa jeho sen, jeho veľký cieľ a začal hrať výborne. Ako koncom tých 20. začiatkom 30. rokov dominoval skutočne tie turnaje, vyhrával úplne suverénne. Boli také turnaje, vozme v Blede, vyhral, hádam, s trojbodovým náskokom. Ale Capablanca sa domáhal nejakým spôsobom odvetného zápasu a Aliechin nebol proti, ale hrozne sa aj pohádali, on akože chcel mu dovoliť ten odvetný zápas jedine za takých podmienok, za akých hral on ten zápas s ním. Čiže aj Capablanca musel zložiť tých 10 000 dolárov zlatým. No a to skutočne ako, tak v tom 29. tuším bola tá svetová ekonomická kríza a tak ďalej, no v tom čase to nebolo jednoduché. Čiže oni medzičasom sa už aj mu začal hádzať potom polená pod nohy a tak, akože už sa aj pohádali, sa ani nerozprávali spolu. Bol priečný teda ten Aliechin, ale zase úprimne povedané, ako dovtedy to nemal ani on ľahké vôbec sa dostať k tomu zápasu a celkom
celkom akože ho chápem. Na druhej strane ten Capablanca bol urazený, napríklad lebo Aliechin hral zápasy, Aliechin potom hral vlastne 4 zápasy. Hral 2 s Bogoliubovom a 2 s Eivem. Jeden aj prehral teda ako a potom v odvetnom zápase sa stal znovu majstrom sveta. Čiže v podstate toto boli, Aliechin zahral 5 zápasov o titul majstra sveta. No, z toho teda prehral ten jeden s tým Eivem. A v týchto zápasoch, najmä s týchto s tým Bogoliubovom, tam sa hralo, ten Bogoliubov proste nevedel tiež nájsť peniaze a hrali sa zápasy v Nemecku, už v tom čase bol Bogoliubov vlastne Nemec a možno sa hralo aj v Nemecku a Švajčiarsku a chodili po rôznych mestách a hrali aj v Heidelbergu, aj v Norimbergu a tak ďalej a každé mesto dalo nejaké peniaze a nakoniec sa zobrali peniaze na zápas, ale aj dokopy, keď sa dali tie peniaze, to nebolo tých 10 000 dolárov. Čiže on hral, vlastne bol taký akože benevolentnejší voči tomu Bogoliubovovi, umožnil mu hrať o majstra sveta za menšie peniaze, koniec koncov až tak neriskoval. No, Bogoliubov ako predsa len Bogoliubov bol akože podstatne slabší ako Aliechin. Tie zápasy boli na jednu bránu, dá sa povedať. Jako on ho bil ho dosť. No, nie že akože úplne na nulu, to nie. Akože Bogoliubov ho dostkrát porazil aj v turnaji, no ale ten Aliechin, ako keď mali nejaké skóre v tom zápase, bolo povedzme 10-5 a podobne. A tiež boli aj, hrali sa aj inak, myslím, že sa neviem, či sa nehrali do 10 výhier alebo niečo podobné. Alebo bol teda fixovaný počet partií, povedzme, ja neviem, 30 alebo 32, s tým, že kto má po 32 partiách má viac bodov, tak je aj majster sveta, ale zápas končí, môže skončiť aj skôr a toto 10. výhrou. Mám dojem, že tak nejak to bolo. To by som tiež musel dohľadať. No, prvý zápas hrali v 29. a veľmi suverénne ho vyhral. A potom ďalší bol v 34. A to už bolo pravda, to už bolo v časoch vlastne fašistického Nemecka. No. Aliechin potom prehral zápas s Eivem, prehral v 35. prehral zápas s Eivem. Čo bolo prekvapenie, teda ten Eive bol taký nenápadný šachista, však o ňom si čosi povieme potom na tej následujúcej prednáške. Kedy si hral s Aliechinom zápas niekedy v 20. rokoch. Hrali zápas asi na 10 partí. Aliechin bol v tom zápase veľkým favoritom, vyhral ho len veľmi tesne. Ale ten Eive mal pred ním rešpekt a aj ten zápas o majstra sveta. Tento ako skutočne veľký zápas začal Eive veľmi špatne. Tam prehráva postupne o 3, možno aj o 4 body, ale tak to, ako myslím, že viacerí z vás poznajú tie známe historky, tak Aliechin vtedy ako hodne fajčil, hodne pil. Nakoniec sa ten Eive dostal späť do toho zápasu a úplne to zvrátil a zápas vyhral. Ako v tom čase to bolo veľké prekvapenie, ale to už bolo v 35. roku, nebol Aliechin taký súverený ako začiatkom tých 30. rokov. Tam už aj ten Capablanca už nebol natoľko silný, ale ešte stále by bol asi by bol najsilnejší súper ako pre Aliechina. A aj tak teda ten Eive vlastne v tej zmluve mali zakotvené to, že môže hrať ako odvetný zápas. Ten sa uskutočnil o 2 roky a tiež to hrali tak nejak po holandských mestách a tiež asi tam nebol, mám pocit, že tam tiež nedal, no skoro určite nedal dokopy tých 10 000 dolárov v zlate. To bola podmienka vyhradená pre Capablancu vlastne. No. A ten odvetný zápas Aliechin vyhral a vyhral ho dosť vysoko, ale v tom zápase už bol favoritom asi aj Eive, pretože za to dvojročné medziobdobie Aliechin už tie turnajové výsledky neboli až také skvelé. Eive ho predbehol na zopár turnajov aj potom, ako uradujúci majster sveta a aj ho myslím 1-2 krát som medzi období porazil. A ten zápas začal tak, že povyhrávali aj jeden aj druhý zopár party, ten stav bol taký vyrovnaný. Myslím, že prvú partiu vyhral zrovna Eive, Aliechin to vrátil, potom zase chvíľu viedol Eive, Aliechin zase vyrovnal a bol tam taký jeden zlomový okamih. A vyhral Aliechin, veľmi rýchlo vyhral jednu partiu. Môžeme si ju konec koncov ukázať. Dobre demonstruje. Tiež
Aliechinov štýl, aj to, že on vlastne dosť aj pracoval nad otvoreniami. A Capablanca, to sme si hovorili, Capablanca tak odzeral, čo hrajú iní, mal ohromný prírodný talent, ale nejak, že by doma nejak analyzoval príliš ten dámsky gambit, alebo že by skúšal nejaké jemnosti kráľovskej, indickej, to nie, ako on nebol nejaký taký typ, akože vedca alebo šachového bádateľa. No. Aliechin naopak, áno, ten hodne aj publikoval svojich poznámok, analyzoval svoje vlastné partie a aj sa seriózne, aj teoreticky sa pripravoval. No. Toto potom, tých neskôr... Toto je bielý. Ja som myslel, že čierny, ale mal som ho otočeného naopak. Toto potom neskôr, tento trend sa rozvinul ešte výraznejšie a už aj Eive v podstate, vlastne čo som spomínal, čo tu sa hovorilo o tých sekundantoch, Eive mal tých sekundantov najmä kvôli príprave v otvoreniach a začiat Botvinnika to ešte išlo na vyšší level. Ako. A už potom ani nehovorím to o Fischerovi, ktorý teda analyzoval skoro všetky otvorenia do väčšej hĺbky ako predtým. Bol taký oveľa profesionálnejší prístup. Ale dá sa povedať, že začalo to práve Aliechinom. No pozme už aj Steinitz mal nejaké svoje systémy, ale tie analýzy vtedy boli také... Tamto sa ľudia riadili skôr nejakým citom, nejako, že boli schopní hájiť aj varianty, ktoré trikrát za sebou prehrali a keby si na to sadli na jeden deň, tak zistili, že tie varianty treba kopnúť čo najďalej, teda no, až do zadku by som povedal. No ale ako, jemu sa to ľúbilo a mne sa to páči proste a budem to hrať. Ako, no. Bola nejaká taká... možno som to spomínal už pri tej Steinitzovskej prednáške, že hral zápas s Gunzbergom a tam hrali nejaký ten Evansov gambit a on mal nejakú obranu vymyslenú, nejakú Steinitzová obrana tam bola, čo si zdá ma F6 alebo čo. Veľmi podozrivý ťah, ktorý nevyvíja figuru, ale exponuje dámu. A tá obrana ako, no, dnes nefiguruje ani na 150. mieste proste. A sám Steinitz s ňou prehral XY party. No a teraz zahrali ten gambit a on sa spýtal sa Gunzberga, že myslíte, že mám hrať svoju obranu, ktorú tak propagujem? A ten mu hovorí, no rozhodne by to bolo by to od vás principiálne. Dobre, tak ja ju teraz zahrám. A ten hneď ho porazil a znížil vlastne v tom zápase. No tak predsa len Gunzberg nebol mu až takým vážnym súperom nejako, ale to skore, práve pre túto jeho principiálnosť, skore bolo ešte priateľné pre toho Gunzberga. OK. Toto je, dá sa povedať, kritická partia zápasu, odvetného zápasu Eive Aliechin. Aliechin je bielý a hra sa za vyrovnaného stavu zápasu sa hrala. Alebo ani nie vlastne. Viedol 3-2 v tento moment, je to šiesta partia zápasu, Eive viedol 3-2. A čo sa mu stalo? No, toto bol tiež, tieto zápasy Aliechina s Eivem, tiež mali jedno otvorenie, ktoré sa tam opakovalo pomerne často obidvoma farbami. Nie tak ako ten dámsky gambit, akože 30 partí z 34 alebo čo. Ale veľmi často tam hrávali Slovansku. Takú Slovansku z... Klasickú Slovansku z... Čo ja viem, povedzme, jazdec F6, jazdec F3, debere C4, A4, strelec F5. Jazde Z5. To ešte predtým párkrát to skúšal na ňo Bogoliubov, nie s veľkým úspechom, ale ako v partii Aliechin Eive sa niektoré varianty z toho zápasu ako, začali tvoriť vlastne kostru tej modernej teórie slovanskej, ktoré potom po vojne to hrával Smyslov a podobne. Aj Botvinnik myslím to. Botvinnik vlastne skôr proti tomu hrával zápasov no Smyslovom. No ale v tejto našej partii to šlo trošku inak. Po jazde C3 Eive zobral hneď na C4. Teraz prišlo E4. Čo si Aliechin pripravil? No
No E5 je taký štandardný protiúder. No. Teraz teda pokiaľ bielý vezme na E5, tak to vedie to k veľmi komplikovanému boju. No, ten čierny potom aj môže pokryť toho, dokáže pokryť toho pešiaka na C4, čiže D bere E5, dáma D1, kon D1, teraz nejaké, ja neviem, jazdec D7, F4, B5 myslím. To je asi celko hrateľný variant. Aliechin analyzoval aj okamžite B5. No, na to hrá bielý A4. A4, B4, jazdec A2 a pešiaka získa späť. No, druhá vec je, že či teda naozaj má výhodu. No, čierny môže pokracovať jazdec F6, E5, jazdec B5, strelec bere C4, E6. No, toto sa tiež hrálo, ako to sa hralo aj v dnešných dňoch. A ten variant je taký, no možno stojí bielý o niečo lepšie, ale jasné to príliš nie je teda. Tuto mám knižku vlastne Kasparova. No a Kasparov táto pozícia bola aktuálna aj v jeho časov. On sám hral s Hübnerom, no pravda už nezahral to, čo zahral, ale je chyb to, čo si nachystal na túto partiu. No, on zahral jazdec D3 a po ED4, dáma D4, dáma D4, jazdec bere D4, ten čierny nedokáže udržať toho pešiaka navyše. No, príde na B5, príde A4, B4, čo iné, jazdec D1, strelec A6, no a teraz najlepšie je asi C3. Kon F6, F3 a potom ďalej veža C1. No, tam má bielý, pokiaľ teda zoberie toho pešiaka späť, má šance výjsť z otvorenia s prevahou. Má lepšie pešiakovú štruktúru. Čierny ešte musí nejak tiež dokončiť vývin, aj tu je trošičku lepšie aj vyvinutý, čiže ako tu má šance výjsť z otvorenia s prevahou. Možno to B5 je predsa len solidnejšie ako toto E5. Ale Aliechin došiel s ťažkou zbraňou psychologického kalibru a zahral ťah strelec krát C4. To už je skutočná obeť teda. Tak je, asi príliš dlho nerozmýšľal, no dáma bere D4, príde dáma B3. Napadá na F7. Tá dáma sa vráti niekam, možná na D7 príde SG5, ďalší veža D1. Tá má hrozne rýchlo, hrozne silný útok bielý, to neprežije čierny. No, veľmi, veľmi pochybujem teda, že ako dožije sa budovania svetlých zajtrajškov. No ale však čo? Eber je D4, nie? Čierny má pešiaka navyše, napadol jazdca, no po ústupe jazdca môže dokončiť vývin nejak. Teraz Aliechin zahral jazdec F3. To musel byť absolútny šok pre ňoho. A je to slabé pole F7 ako? Áno, po debere C3 samozrejme bielý chce hrať strelec krát F7, kráľ E7, dáma B3. Ďalej Aliechin uvádza nejaké varianty, ktoré analyzoval. Weber je jazdec F6 najmä teda, ale a myslím, že už aj Aliechin si bol vedomý, že je to celé podozrivé, lebo potom to ešte, ono teda, samozrejme tá sovietská šachová škola, tí tvrdili, že nejaký hráč druhej triedy Končarov vyvrátil ten gambit, v skutočnosti už aj Aliechin vedel, teda Aliechin publikoval nejaké komentáre, ktorých teda napísal. Čierny má prijať tú obeť. No, v tomto prípade je to principiálne. Nemôže si veľmi, není veľmi dobre vidno, jak ju môže odmietnúť. Aj on sa ju pokusil odmietnúť ten Eivé, no ale strašne skončil. To si ukážeme. Tak mal zobrať Sf7, kráľ E7, dáma B3. Tak možno pochopiť, že do tohto sa mu nechcelo, ako vedel teda, že Aliechin toto, s týmto sa zaoberal, toto analyzoval, toto vyzerá hrozivo, pravda. No, ten bielý strelec ide na G5, veža na D1, CB2 teda,
zahrá, ale toto bolo aj napriek tomu najpresnejší ťah. CB2, teraz B2, teraz mám hrať dáma B6. Na strelec G8, dobre vežom na G8. Dáma berie G8 a teraz ešte môže vložiť šach na B4, aby donútil bieleho predstaviť jazdca a potom zoberie dámov na B2. Tam nemá dostatočnú kompenzáciu. Čierny má dve figúry záväžu a už aj taká zjednodušená je tá pozícia. No, je nekorektná je tá obeť figúry teda. Nie, že nevedie k výhode, ako, ale vedie k nevýhode. No len toto sa ľahko hovorí, ak sa vraví po kačinej svadbe. A v skutočnosti, keď takto človek sedí a pozerá sa na to a toto mu zahrajú a leje sa z neho pot a super. Aliechin ináč, najmä Aliechin bol taký typ, že on hral, hrozne sa vedel vymotivovať aj po prehre. No. A nejaké partiu jednu alebo dve aj prehral, lebo teda prehrával v tom zápase 3-2 do tohto momentu. A hral veľmi silne po tej prehre, akože vtedy bol najnebezpečnejší. No sú rôzne typy, akože povedzme sú takí, ako prehra ich rozloží a už celý turnaj sa im rozpadne. Potom sú takí, čo sa potrebujú ukludniť nejakou remiskou. A Aliechin bol taký najvzácnejší, ale najnebezpečnejší typ, akože tá prehra, tá mu ťala do živého a vedel sa výborne namotivovať. Ako on vlastne nebol akoby profesionálny šachista. To Aliechin teda jednoznačne, Aliechin napriek tomu, že teda mal ten doktorát z toho práva, tak ako Aliechina nemôžno považovať za nič iné ako šachového profesionála. No a okrem toho teda tam je ešte jedna možnosť, DC, Sf7, král, E7, dáma B3, CB, strelec B, dáma B6, ešte je tam aj strelec A3 šach. Strelec A3 šach, C5. No pravdepodobne aj tam teda má výhodu čierny, podľa všetkého, no to vlastne analyzoval práve ten Gončarov. No lebo on fakt je taký silný hráč, ak Aliechin také dačo zahrá, tak to musí byť prekvapujúce, že istotne no. To má pripravené, ten super si myslel, samozrejme, tak ako on o tom vedel podstatne, aj ten Eivé o tom nevedel vôbec nič. On o tom vedel možno aj, že je to taký polobluff na obe, no alebo je to teda úplne bluff, ako. Ale na to, proste za to šachovnico to vyriešiť a hovorím, ten Eivé, jak bol matematik, tak ako on sa snažil všetko spočítať. On bol pomerne dobrý počtár, bol, ale tu na to nevedel zrátať, ako, a ten útok mu pripadal nebezpečný. Tak sa rozhodol sa úplne najhorším možným spôsobom sa rozhodol. Ako. Zahral B5. To je veľmi slabý ťah. B5 je veľmi slabý. Keď už teda mal odmietnúť opäť figúry, tak dobre, no tak mal zahrať CC5. To je vývinový ťah. Kryje aj toho pešiaka, ktorého lúpil. Teraz asi bielý, no tak najdôslednejšie je spraviť rošádu. Opäť obetovať figuru. D berie C3, strelec kráľ E7, kráľ E7, dáma B3. No toto je už to lepšia verzia pre bieleho. Už predsa len to spravil tú rošádu, už tam nie sú tie, nie je tam nejaký dáma B4 šach, čo sme tam spomínali a také veci. Ako. Ale napriek tomu to nie je jasné, alebo je to stále v poriadku za čierneho. Čiže to strelec bere C4 si asi zaslúži, no tak ako v danej chvíli si to zaslúži možno otáznik, výkričník. Objektívne je to skôr bližšie k tomu otázniku. Ako. Nejaký skvelý ťah to nie je a neviem, či to vôbec niekedy opakoval, no tak to je úloha taká, že si treba pozrieť do databáz, no. A teraz mi povedzte, že prečo je to taký slabý ťah. Lebo zoberie, tak. Lebo zoberie. Na F7. Kde zoberie? Na F5. Na F5 zoberie, no toto je to. A po C berie opäť príde S5 jednoducho.
zobere čistú, vlastne čistú kvalitu vezme, lebo vezme na A8, ako to nedokáže to tak nejak pokryť, aby mal dve figúry záležu. Eive sa priznal, že toto úplne prehliadol. Nože pri tom však je to triviálne vlastne. Bere pešiaka, bielý má všetky figúry v hre, ide zobrať ďalšieho pešiaka. Tak ako on ešte skúsil, no ako pochopil, že teda asi to nebude dobre, tak zahrá strelca A6. No a Aliechin ako už mu nedal vydýchnuť. Tak teraz to ešte vyzerá tak, no teraz chce už zobrať na B5 samozrejme. Jazdec B bere D4 nemôže hrať teraz bielý pochopiteľne tiež. Dáma B3 nemôže? Ale dáma B3 môže hrať, no a teraz sa teda veľmi do hry nedostane. Toto je vlastne ten motív, čo tam vždycky bol, ako ten útok na ten bod F7. Po strelskrát B5 príde SF7. Král B7. No tak po krále E7 môže zobrať jednoducho, že? Na G8 a ešte je tam aj hrozba ďalšia strelec G5 čach. Prečo? To je mat? Však to je mat, dáma E6. Pardon, to je aj dáma E6 mat. Ospravedlňujem sa, samozrejme, tak musí ísť sem teda, jedine aj sem. No. Teraz dáma E6 nie je mat a strelec berie G8, je veža berie G8. Dáma berie G8, sa to 4 šach, 0-1 teda. To by sme trošku narazili. Vedel by som to aj vulgárnejšie povedať, aj by si to zaslúžil. Ale bielý má pomerne jednoduché, no vezme jasno na D4. No. Toto je jednoznačne korektné, teda tu má síce figuru menej, no ale ako hrozí tam, kde si tie na E6 šachy, na B5 visi, na G8 visi, toto neprežije dlho čierny. No, tu je aj na strelni si ten čierny král, potom odíde ten strelec C1, spraví dlhú rošádu bielý a za chvíľu tam má dať si to všetkého. Toto už je neskoro na príjmanie obeti figúry. No, tak už zahral taký čak, akože už zahral len to, čo mu ostalo. Šiel dámu na E7. No a teraz teda môže urobiť rošád. Ešte stále nemusí ešte stále riešiť problém jazdca na B5, lebo po C berie B5 príde SD5, a na sebe 7 má dáma bere B5. Získava všetok materiál náspäť, ešte aj s úrokami teda. Tak on zobral. A inak bielý teda chce už zobrať na D4. Chce zobrať toho pešiaka, ktorý tam už je napadnutý asi pri ťahy. Tak on zobral na B5 a potom prišiel SB5. No a teraz na CB5 je dáma D5. Získava materiál. Čiže čierny nič nezískal. A ostal úplne s rozbitou pozíciou, bez vývinu, stojí na prehru. Stojí na prehru po 10 ťahoch. Čo teda musel byť frustrujúce, že Eive dovtedy viedol, mal ambície v tom zápase, aj všetko. Bol považovaný, ja som hovoril, bol fakt považovaný za favorita, lebo Aliechin toto nebolo veľmi dobré obdobie pre Aliechina. On sa teda... Tam tie povesti hovoria, akože po tom zápase povedal, že ja som vlastne požičal titulu Eivemu a že o 2 roky sa uvidíme znovu. No nakoniec sa mu to podarilo vyplniť teda, ale ako, že si kúpil kravu, začal piť iba mlieko, tá krava sa volala nejaká, že Annabella tuším, alebo Anna Mária, ako, to už je jedno proste, ale tak to hovoria ako historky teda, no. Zatiaľ, čo počas toho prvého zápasu, teda tam je akože mohutne nasával aj všetko možné. No, dokonca aj nejaké, tam boli také partie, kde ja neviem, nejakom 7. 8. ťahu, kde si obetoval na H7 a vyhral ten Eive. Čiže ako tam skutočne bol pod vplyvom asi. No, tam. Ono, niektorí to popierajú, ale ťažko povedať, no akože rozhodne hral na nižšej úrovni, ako bolo u neho zvykom a nebolo to len tým, že teda už tá jeho dominácia nebola taká výrazná, ako koncom druhej polovici tých 30. rokov. No pozrime si teda, jak to skončilo. Konečne to stalo. Tak teraz už teda definitívne musíme ustúpiť, ale po C4.
jazdy z 5 D7. No a tak bielý zobral D6 na D4. Nepotrebuje veľmi veľa urobiť pre to, aby mal úspech, lebo... No a stačia prirodzené ťahy, že B8, dáma C2. Dáma C5. Tak čierny sa snaží nejak aspoň dokončiť vývin, ako teraz sňal ten úder z toho bodu F7. Dúfa, že by mohol ešte dostať bodne strelca von, spraviť rozšadu a nejak pokračovať v boji bez piona. No, ale v skutočnosti ešte nejaký ten materiál stratí, lebo takto jednoducho ho Aliekin nevypustí pri bode jazdec F5. Čiže už to, že strelec pôjde von, to už ako... bude stať bežiaka G7. A jazdec C6 nešlo. Jazdec C6 by prišlo veža C8. A jazdec A5. Tak ale škoda takto komplikovať to, nie? Tak môžem potom zobrať na A5, no to nie je to také jasné, jak je to teraz. CF7, môžem ísť, možno aj král D8 potom, vieš, no. Obetovala si figuru, ako mať hneď nedávaš. Jazdec F5 je zdravší ťah, ako no, zatiaľ bielý uchová všetky výhody pozície, má pešiaka navyše, kráľa má v bezpečí a ten čierny ešte potrebuje nejakým spôsobom končiť vývin. Ako nad čím musel uvažovať, že jak zareaguje na kone E5. No, tak iste môže zahrať aj SB3. To je také skromné. Po SB3 stojí z vyššieho hľadiska na výhru, no ale také kon proste tvrdo ďalej si išiel za svojím. Dobre, jazdec bere G7 vyzerá lákavo, na to príde král D8, ale trošku veľa tých figur nám vysí. Veď a D1 šach, král C7, alebo král C8. Prosím? Saf4. No, Saf4 sa stalo. Tak teraz mal hrať jazdec FD7. Čierny. No tak ako toto všetko, čo som hovoril predtým o tom hodnotení pozície platí, ako no, dvaja strelci, pešiak navyše, ešte čierny ani nedokončil poriadne víno, bielý stojí na výhru, ale tu ešte teda ten čierny ešte pár ťahov viac by vydržal, respektíve ešte by mohol klásť taký nejaký väčší odpor. On šiel jazdcom na H5, no a je tak symbolicky vlastne, nakoniec teda rozhodne ten úder na F7. Po jazdy z F7 vymení dámy, zoberie na B8, ten zobral kráľom, teraz vlastne stratí ďalšieho pešiaka. Dáma C5, strelec C5, strelec kráľ. Po beža E8, beža B je E8, príde SD6. Čiže ani len toho E4 pešiaka nezíska späť, tak on teda skúsil takto, beža B5. Aj teraz prišlo z takého B6. CB6, B4. Nedá mu vydýchnuť, hrozí A4. Veža D8. No, teraz na A4 príde veža F5, samozrejme. Tak ani tomu nedovolil. Prišlo veža CB5. BC, strelec krát C5. No a teraz ho naštval ešte dodatočne zahral za D5. Toto získava ďalší materiál vlastne. Lebo napadnúť je ten strelec na C5, keď vezme na D6, tak príde kon D6 alebo aj veža B5. A ho nemá ani ako pokryť, keď zahrám veš C8, tak strel zbere C5 a jazdec D6, je vidlička. Bez ohľadu, či je veža na B5 alebo veža na C8, proste čiže minimálne ešte kvalitu získa a už dvoch pešiakov menej má, tak ako to už ho to prestalo baviť. A toto zlomilo Eveho ináč. No, jasne, že ešte potom, tak tým to vlastne len vyrovnal na 3-3, ale on potom ešte
vyhral nejaké ďalšie 2-3 partie, myslím, že ešte ďalšie 2 partie vyhral buď tesne, buď hneď za sebou, alebo po nejakej remíze medzi tým. Čiže čoskoro už viedol o 2 body a už cítil tú iniciatívu, cítil tú korisť, už bol zranený, už z neho trčala krv a už ho dorazil proste, asi nejak tak to bolo teda. No, zápas vyhral a tým, že vyhral vlastne tento zápas, v podstate aj vývoj, nielen v šachovom svete, ale vôbec ako svete celkový historický vývoj, nakoniec viedol k tomu, že Aliechin bol človek, ktorý ako jediný, to som myslím už aj spomínal, tí predchádzajúci, on ako jediný umrel ako majster sveta. On aj za tej vojny ako mal teda, ako dá sa povedať, dobrodružný život, lebo on ostal na území okupovanom Nemcami. Hrával také tie turnaje v 40. rokoch, čo sa hrali, akože kde hral aj Keres, tam ostal, pravda, Keres sa potom dosť ako persekuovali, lebo on sa vrátil do Estónska, ktoré bolo už sovietske v tom čase a tiež ho považovali, akože div, že neskončil niekde v lágri, akože vlastne kolaboroval s Nemcami, ako to sa vtedy bralo veľce, veľce prísne a striktne. Tak ako, no čo mal robiť, no tak ako chcel nejak žiť, tak hrával šachy. No, to bolo, že aj Gerez a Aliechin boli šachoví profesionáli. Pravda, trošku Aliechin robil aj nejakú nadprácu, napísal aj nejaké, to je taká známa a nie moc pekná história, aj napísal nejaké také články o árijských a židovských šachistoch a podobne, ako aby podporil takú tú rasovú teóriu, čo vlastne tá veľkonemecká ríša ako propagovala. Tak on sa bránil, že ho k tomu nútili a že vlastne jeho manželku, to myslím bola teda štvrtá manželka, tá Grace, tá bola aj staršia podstatne od neho, že ju držali ako rukojemničku. No, on je fakt, že nemohol veľmi opustiť to Francúzsko, až potom nejak ku koncu vojny sa mu podarilo sa mu, on snažil sa odísť do Ameriky, napríklad Laskerovi sa to podarilo, aj s manželkou, Lasker nakoniec aj umrel počas vojny, umrel v New Yorku, Capablanca umrel tiež v New Yorku, títo ľudia teda odišli, ako, a Aliechinovi sa to nepodarilo, teda on strávil vojnu strávil v Európe. No, ale ako o všetko vlastne prišiel, tá jeho manželka, myslím, že ho nakoniec aj prežila, hoci teda bola staršia od neho, ale ona ostala podľa mňa v tom Francúzsku a nejak sa mu podarilo dostať do toho Portugalska, tam aj ostal vlastne, chvíľu bol aj Španielsku, myslím. Aj tam hral nejaký zápas s Pomarom, aj nejakých zo pár turnajov, ako Pomar bol vtedy také akože zázračné dieťa, taký mladík, len začínal hrávať šachy. Ako. A potom išiel do Portugalska a tam ho zastihol koniec vojny. A ako, no vtedy... Prečo tam išiel do Portugalska? Tak ako potreboval z niečoho žiť, ako, tak tam mu ponúkli zase nejaký turnaj, sponzoroval taký pán, čo sa volal Lupi. On žil v nejakom hoteli, tak on tam nemal tam nejakého, ja neviem, tá jeho manželka mala kdesi vo Francúzsku nejaký zámoček, ako, ktorý teda nacisti to vykradli úplne nábyto, odtiaľ odviezli a všetko možné, aspoň tak nejak si spomínam, že som to čítal. Ako. A tam oni ju držali tú Grace, jeho tam držali ako záruku, že by sa vrátili, ako, že neodíde niekde, ja neviem, do Južnej Ameriky alebo čo, no tak ale... Ani sa nedokázal sa dostať vlastne, tak aj v tom čase ani to nebolo bezpečné veľmi, lebo boli tie ponorky a aj keď sa dostal na nejakú loď, tak samozrejme mohol niekde, bola veľká šanca, že zahynie niekde uprostred Atlantiku. Ako. No. Na povojne teda, vojna skončila, on ostal v tom Portugalsku a tam aj umrel. Ako. Už sa začínal sa aj rozbíhať šachový život. A ako to Aliechina fakt považovali aj kvôli tým článkom, aj kvôli tomu teda, že hrával tie nacistami organizované turnaje, považovali ho za kolaboranta. A uvažoval sa o tom, že ho zbavia titulu majstra sveta. No a v tom čase on v tom Estoril dostal výzvu od Botvinnika na zápas o majstra sveta. A začal sa aj na ten zápas, no tak to písal do Kotov, pravda, akože začal, to už len tak vieme, ako, ale
Možno tak tušiť, on žil v izolácii, ako vojna skončila, ale tam bol úplne izolovaný. Na nejakého turnaja sa chcel aj zúčastniť a potom stiahli to pozvanie. Mal hrať nejaký turnaj v Anglicku, myslím v Nottinghame alebo Hastingse alebo kde. Ho pozvali a potom povedali, že nie, že vlastne, no tak zrovna Angličania, ktorí veľmi prispeli k tomu, že Nemci boli porazení nakoniec, tak ako neboli veľmi ochotní nejak sa baviť s kolaborantami, alebo teda Aliechin bol takým spôsobom vnímaný a ako dodnes aj ľudia teda, čo ho poznali, povedzme s Tartakoverom bol kamarád a tak ďalej, tak a Tartakover zrovna sa zúčastnil nejakého odboja, ako ten ako protifašistickom odboji bol vo Francúzsku, mal aj nejaké krycie meno, plukovník Cartier alebo niečo také a aj hodne ľuďom aj pomohol a takú vojnu teda prežil nakoniec a aj dožil svoj život vo Francúzsku teda. No a ten nejako hovoril, no tak Aliechin tie články napísal a ja mu už ruku v živote nepodám alebo niečo také. Čiže ako nálada bola hodne proti tomu Aliechinovi, tá výzva od toho Botvinnika bola takým nejakým priznaním, že ho ešte chápu ako majstra sveta. No, len nejako zdravie mal podlomené a necelých 54 rokov mal vlastne, keď umrel. No. Potom boli aj také úvahy, že ho dala zavraždiť KGB a podobne. To sú asi blbosti, teda bola všetkého, čo by z toho mali teda úplne povedané. No, možno zobrala to, že bol v izolácii a... No. Tak ono to bolo také, bol vlastne, žil z milosti druhých ľudí, toho Lupiho, tak ako aj ten zápas s tým Botvinnikom, povedzme, no Botvinnik tak počas vojny predsa len nejaké turnaje, vlastne bol patril do svetovej špičky, bol turnaj, keď Aliechin bol majster sveta v 38. vlastne bol turnaj v Holandsku, ten sa hral tiež po rôznych mestách, ako sa to, spomína sa to ako turnaj Avro, a Avro bola v skutočnosti, to bola myslím rozhlasová spoločnosť, a Holandská, čo to sponzorovala. Nejako o tom Hilversume, Amsterdame a tak ďalej, proste tiež taký putovný turnaj. No najmä to bolo ťažké pre tých starších, Aliechin, Capablanca nedopadli príliš dobre v tom turnaji. Capablanca bol v mínuse, Aliechin mal 50% a vyhrali Keres a Fajn. A Fajn v podstate tiež po vojne pomaličky odišiel od šachu. Už nehral povedzme ten zápas, ten, mal hrať taký ten zápas, čo keď Aliechin umrel, tak malo sa rozhodnúť, že kto bude majstrom sveta, tak nakoniec hrali piati šachisti, hrali o titul. No. Mali byť šiesti, samozrejme, aby tam jeden nestál a nepauzoval, ako, a mal tam byť Fajn, ale Fajn už v tom čase začal venovať psychológii a tak, ako odborné kariére a už v podstate ani veľmi nehral šachy, ale pred vojnou to bol jeden z najsilnejších hráčov sveta. Ako. No. A v tomto turnaji hral aj Botvinnik, ten skončil tesne za tým Keresom a Fajnom, ktorí delili prvé miesto. A počas vojny, ako, tak, tam za frontom, však ako Nemci sa dostali tesne pred Moskvu a tam na severe niekde po Leningrad a tam v Sverdlovsku veselo sa hrali turnaje samozrejme. Ako, a tých šachistov, no tak isté, že niektorí, takí tí, najmä tí slabší, ako, no, ale Botvinnik to nehrozilo u Botvinnika, ako, a najmä tí slabší teda dostali nejakú gulku a zúčastnili sa aj tých bojov a tak ďalej, ako, no, ale Botvinnik vojnu prežil v celku zdraví a aj mal nejakú šachovú prax. Zatiaľ, čo teda Aliechin chvíľu áno, tak do toho 42. možno ešte 3. ale potom, jak sa vojna otočila, už ani tí nacisti neorganizovali tie turnaje a tak. A on, povedzme, posledné partie, čo hral Aliechin, hral zápas s tým Lupi. A Lupi to je také, no toto je Lupi, ja neviem, či sa vôbec nájdu nejaké, to bol človek na úrovni nejakého, ja neviem, možno silnejšieho kandidáta majstra. On hral s ním zápas na 4 partie a ten zápas vyhral len kvôli tomu, že vyhral poslednú partiu. Bol stav 1-1, jednu remizovali a poslednú partiu Aliechin vyhral 2,5-1,5 z Lupi, čo je úplne neznáme meno. Ale v podstate to bol človek, ktorý ako tak zabezpečil Aliechinovi život toho posledného pol roka, rok. Ako. Tom, myslím, že zomrel v Escorile alebo Estorile, ale nie tom španielskom, tom portugalskom. Teda. No. Pochovaný je v Paríži. Nakoniec. Teraz, čo bol Aliechinov memoriál, tak sa hral vlastne Sankt Petersburgu a Paríži. Bol taký turnaj, čo bol v Lani, tak ako hral sa vlastne na dvoch miestach.
Máme ešte chvíľku času? Ukážeme si ešte nejakú aliechinovú kombináciu aspoň? Môžeme. Ukážeme si ešte aspoň jednu. Nie už celú partiu teda. Ale... Nejakú miniatúrku. Miniatúrky? Samozrejme, však toto bola miniatúrka vlastne. Tak dobre, no toto je taká brutálna kombinácia, ale ja som chcel túto tam. OK, zoberme to od nejakej takej fáze. Ja to nebudem akože... Je to pomerne známa partia a je to aj partia s osilným šachistom. Mal čiernymi aliechmi z rejtymi. Aj biele muži sme mali dať dámu, lebo ináč by to bol taký nerovný súboj trošku. No, toto je pozícia po 16. ťahu. Aj ten čierny ešte čosi. By sme mu pridelili. Pozícia po 16. ťahu bieleho, tak na prvý pohľad to vyzerá, že biely stojí lepšie. Ako má aktívnejšie figúry. Čierny má akože majoritu na dámskom krídle, no ale tá je taká, tá je práve pod palbou toho strelca. Ďalej teda bielý môže, skôr bielý bude možno prejavovať nejakú iniciatívu na dámskom krídle, potom B4, B5 môže pokračovať. Ale takisto môže pripraviť postup tých centrálnych pešiakov. Čiže čo zatiaľ čierny hľadá? Čierny zatiaľ hľadá nejakú protihru a hľadá protišance. Ešte, prepáč, kto to je? Kto s kým? Je to Reti Aliechin partia, ale je to z Baden-Baden z roku 25. No, čiže to sú časy, keď teda už bol vlastne Aliechin, dá sa povedať, bol vtedy už druhý hráč sveta. Capablanca bol majster sveta, Lasker bol v takom trošku, Lasker po prehre toho zápasu sa tak nejak odmlčal turnajovo, nejako. On sa potom ho donútili ho to, že v Nemecku prišli k moci fašisti, on potom v 30. rokoch došiel aj o prostriedky a vrátil sa znovu k šachu, ale ako tak nejaké to obdobie také, aj neviem, 28 až 32, 33 Lasker príliš nehrával teda. On potom hral koncom 30. rokov. A hral sprvoti veľmi dobre, no tak potom sa už prejavilo to, že mal cez 60 už aj blížu vlastne v 70. A keď sa presnuli vlastne z Európy, definitívne, ako ja som aj spomínal, tak tie prednášky o ňom chvíľu po Sovietskom zväze, myslím tak okolo 35-36, potom sa presunuli do Ameriky a tam už moc nehrali ako a potom umrel v 41. No a to bol Lasker, ale ten sa nejak nehrabal ani sa nedokázal dostať k tomu zápasu ako o majstra sveta. Ešte v 24. vlastne vyhral veľký turnaj v New Yorku Lasker, ešte pred Capablancom dokonca. No ale potom teda tak, už tak koncom tých 20. rokov ako odišiel do ústrania. Asi o nejaké prostriedky možno došiel aj v tej svetovej hospodárskej kríze koncom 20. rokov. A Aliechin práve naopak, akože ten sa usadil v tom Francúzsku, darilo sa mu teda celku dobre a ako hral čoraz silnejšie a bolo jasné, že on bude asi tým hlavným kandidátom. Rubinstein medzi časom teda ten ako u toho bolo jasné, že ten nedá dokopy tých 10 000 dolárov zlate. A bolo jasné, že asi Aliechin bude tento. A práve takéto partie hral tento Aliechin, čo zohral s tým rating, tak tie tak ukazovali to, čo sa hovoril, že Aliechin má štýl majstra sveta, ako hoci ešte ním stále nie je. Tak nejaký pokus oproti hru, tak začína to ťahom strelec H3. Ten bielý strelec je silný, protivný, rentgenuje si čiernu pozíciu, tak čierny sa ho snaží vymeniť. No, samozrejme, keď začneme strelec H3, dáma H3, jazdec berie B7, na to príde kon G4.
Bielý ešte pokrie maťahom jazdec F3, ale príde jazdec E3. Ešte urobím tie ťahy, aby to bolo jasnejšie. Kone E3. Kefer E3, jazdec berie E3. No pravda, môže bielý zahrať pekný ťah, dáma bere F7, čierny ústupí kráľom na H8, no to bolo také asi predsvrdné. Jazdec H4 potom príde a veža F8. Musí to zahrať, lebo hrozí dáma, a teda hrozí mat a visí dáma, čiže musí to hrať, teraz jazdec H4 pokrie mat, ale teraz už tú dámu teda nezachráni, lebo pod F1 je slabý. Dobre, tak toto je len taký prvý záblesk, ako. Vlastne to je to, čo som spomínal, že tie Alichinové kombinácie boli väčšinou boli postavené na veľmi zdravom pozičnom základe. No, ten pozičný základ je ten, že tohoto strelca sa treba zbaviť. Išlo strelec F3, rep nechce, Alichin trvá na to. No, a teraz teda mohla, ešte raz to teda zopakovali, a teraz mohla partia skončiť remízou. No Reti bol tiež bojovný. Capablancu porazil som v 24. myslím, v tom New Yorku, na tom turnaji. To bola jedna z mála, však to bol práve tie nepriestrelné časy Capablancu, keď bol majster sveta, taký som hovoril, že prehrával veľmi zriedka. A cítil sa aj proti tomu Alichinovi, tak ustúpil na H1. Tam ten strelec stojí samozrejme, to je vidno, to je tak cítiť, je to menej harmonické, stojí tam horšie ako na G2. No, tak ale robí to kvôli tomu, aby ďalej pokračoval, teraz čierny už nebude hrať sa H3 samozrejme. Teraz sa hral H5, začína protiútok. Ten robí svoje, B4, to trošku držíme, A6. Má to taký veľce logický priebeh, ako. No. Bielý by rád zahral A4, B5, no pravda, zatiaľ keď zahrá A4, tak ešte B5 nemôže hrať kvôli tomu, že táto väža tu visí. Príde A, bere B5, väža aj nekrytá. Tak odišiel z toho väžou na C1. H4, A4. HG, HG. Tak trošičku je také citlivejšie to kráľovské krídlo bieleho, jak bolo predtým. Akože tým, že zmizli tí hápešiaci, spôr to viacej exponuje toho bieleho kráľa, ako toho čierneho. To je cítiť. A je cítiť aj, že ten stres na H1 je taký, no aj obmedzuje toho bieleho kráľa. No ale krásne je, že ako Alichin vlastne spustil ten protiútok. Začal ťa on dáma C7. Tak teraz, podľa všetkého, mal zahrať E4, to je taký celku logický ťah, však ten čierny jazdec stojí veľmi dobre na tom D5. No čierny by pokračoval kom B6 a potom vyšiel jazdcom na D7. Toto bieleho silného jazdca by vymenil, prípadne toho svojho by niekde na E5 aktivizoval. No vzniká taká komplikovaná pozícia. Ako veľký boj, otvorený výsledok. Reti bol však ako tiež ako šachový mysliteľ, modernista. Jeho myšlienka tu je hrať po tej diagonále H1 A8 a nechce ju prekrývať, ani len ťahom E4. On bol práve ten, čo propagoval tú teóriu, že teda to centrum neobsadzujeme a že skôr ho kontrolujeme a že pripravíme si podmienky pre jeho obsadenie až teda v budúcnosti. Tak on ako najprv chce oslabiť predovšetkým ten bod C6. Toto je však ohromne riskantné. No, AB je také logické, taká logická výmena, ktorá predsa len dáva čiernemu ten otvorený stĺpec. Prečo je to riskantné? Teraz už Alichin už spúšťa naplno spustiť ten protiútok. Thank you.
nejaké veže A3? Veža A3. Neviem, či po veža A3, či nemôžeme ešte stále... Veža A3 ináč prichádza do úvahy, ako... Na to môže prísť veža D3, to je jedna možnosť. A možná teda môže Bielý napraviť tú svoju chybu, ako no, chybu, no, to B5 je riskantné. A zahrať E4. Lebo tým vlastne sa dostane, tým aktivizujem tú vežu. Čiže to znamená, že vlastne na veža G3, FG3, dáma G3 mám veža G2. Čiže buď E4, alebo to veža, alebo veža D3. Jedno z týchto dvoch ide. Veža A3 je trošku slabšie. Ako. Myšlienka podobná. Je to také efektnejšie, išiel vežou na E3. No tak to len začína vlastne tá Aliechinova kombinácia. Tak je jasné, že Bielý nezahrá F berie E3, dáma krát G3, svg2 jazdec krát E3, no to by dostal rýchlo mat. A veža berie G3 ale hrozí. No tu je vidno, jak stiesnil vlastne ten strelec H1 toho bieleho kráľa. A Zrazu ten čierny protiútok je v plnom prúde. Ako musí niečo urobiť, aby odrazil tú hrozbu. Veža krát G3 a naruší tú harmóniu figúry. A on zahral jazdec F3 a toto je podľa všetkého už naozaj veľmi vážna chyba, ktorá sa stojí bieleho partiu. Má hrať strelec F3. Strelec F3 a po strelec krát F3 zobrať pešiakom. Tam je predsa len tá pozícia toho kráľa aj pevnejšia. Po C berie B5, pôjde jazdec krát B5. Ale je chyť sa hrať takto teda, no. F3, C, B5, jazdec krát B5, dáma A5. Ale po veža bere D5 ako nemá viac ako remízu, podľa všetkého. Veža bere D5, veža E1, šach, veža bere E1, dáma bere E1, král G2 a teraz vezme na D5, tá veža A1, no ale bielý na záver všetkého má dáma D8, dáma H4, D8, H4, proste. Ten čierny síce ako vytvorí útok, ale ten král je nedostatočne krytý a dostane väčší šach. Čiže takto prípadne mohla teda tá partia skončiť. Pokiaľ ustúpi tá čierna väža z E3, tak ako čierny tiež veľmi nemôže, no bielý zoberie na C6, no tak toho pešiaka voľného, čo tam má na C6, tak ten je skôr slabý. Ako. Po jazde z E3 to bude inak. Teraz prišiel C krát D5. Dáma bere B5, čo môže byť logickejšie. Kon C3. Strašná zmeč figúr na šachovnici. No ale vyzerá to tak, že ešte stále asi ten bielý, že ako keby však až tak príliš neriskuje, hádam. No. On zobral na B7. No, dáma C4 už asi nemôže veľmi hrať, lebo príde B5. A ten bod E2 padá. Si zobral na B7 a si hovorí, dobre, tak ako vlastne ja sa zachránim sa protiútokom. Teraz teda čierny zobral dáma krát B7. Pokiaľ by vzal hneď na E2, tak môže hrať veža berie E2. Teraz pokiaľ ide bielý král na F1, tak čierny vezme jazdcom na G3. F berie G3, strelec krát F3. To nutí vymeniť tých strelcov, lebo tak visí na H1. Sf3, veža F3, král G2 a teraz dojde aj na ten myšľťah, príde druhá veža na H3. A ten G3 pešiak padne. Čiže tu sa to neobíde len, ako král F1 jazdec krát G3 v konečnom dôsledku stráca vlastne nie jedného, ale dvoch pešiakov.
Tak on šiel na H2. Tak zo šachovnice zmizlo dosť veľa figúr a pozícia je taká, že vlastne ostáva rovný materiál zatiaľ stále. Symetria, no tak ako 2 na 2 pešiaci, prípadne ešte aj keď bielý jedného pešiaka stratí, no tak ostane 1 na 2. Pokiaľ sa to trošku zjednoduší, tak je veľký predpoklad, že dobre, je jasné, že už tu na čierny nič neriskuje a že ani ten bielý, akože nemal by mať nejaké výraznejšie problémy. No napriek tomu teda on ako vyťažil maximum spôsobnosti tých svojich figúr. Jazdec C1, F krát E3. Veža F3, dobre, veža berie E2. Nič také strašné sa nedieje. Rozhodujúci ťah čierneho. Prosím? Brat C3. F3. Čím? Vežom. Tak to zoberiem na E2, no. SC8. Po SC8 ti zoberiem na C8 a na E3. Ja ešte vežom vysi. Ja veža ti vysi, no. Máš tam nejaký kong F4 šach, ale tak to sa tvárim, že to prežijem ešte. Voľniť cestu veží na H8? A to by stalo veľa ťahov. To by bolo, áno, to by bolo ideálne, ale to nevieme dosiahnuť veľmi rýchlo. Je to veľmi pekný ťah, ako on je už také napätie. Tomu vysíveža. On to ešte nalial ešte viacej oleja do ohňa. Koň E4 skočil. Strašne silný ťah. A pritom, teda, keď sa na to tak pozrieme, tak vlastne na F berie E3 príde jazdec krát D2. OK, došlo k výmene veži, ale bielemu ostala vysietá väža na C1 a ešte sa k tomu pridal jazdec, čo vysí na D3. Tu nás stratí kvalitu bielý vlastne po tomto. No už nevie pokryť na F3. Ani šikovne, ani účinne, ani nejak inak. No tu je zle. A inak teda vysietá väža na D2. No keď vezme na E2, tak väža E2 to nič. Ako, čo má vlastne hrať bielý? Tak Reti ešte celkom vynaliezavo. Ešte je tu teda taká možnosť, že dobre, vymením tú väžu, čo vysí, zoberiem. No teraz vlastne môžem zobrať na F3. Tu budem mať ten materiál navyše asi, čiže takto vlastne, ten variant on tu uvádza takto. F krát E3 teraz. Teraz znovu je situácia taká, že vysia obidve väže, čierny ide väža D5. Veža C4 a teraz môžeš zobrať na G3. Teraz ešte stále ako šak, tak, nejaké SF3, kráľ F3, to ešte priamo nezískala figuru, ale keď vezme tým jazdcom z E2 na G3, tak má asi rozhodujúci útok. No. A po strelec G2 ešte dá jazdiť F1 na šach. Strelec bere F1, strelec berie F3. A veža H5 je strašnou silou. Ešte aj v takej koncovkovej pozícii už dámy sú vymenené, ale ako tie čierne figury sa tam motajú okolo toho bielého kráľa a dokážu vytvoriť matovú sieť. Tak on skúsil inak. Ako. Ešte celkom vynaliezal, zahral veža C4. S tým, že na jazdec krát D2 príde jazdec krát D2. Vysí vlastne aj strelec na G4, vysí aj veža na E3,
keď tá väža z E3 ustúpi, jazdec D2, jazdec D2 ustúpi na D3, takže väž G4, väž D2, mám kvalitu navyše, tak príde jazdec C5. A teraz som napadol, som obidve čierne väže. Čiže ešte taký celkom ako zaujímavý posledný pokus toho bieleho uchovať nejakú materiálnu rovnováhu. Skutočne jazdec bere D2 nie je najlepší ťah. No on spravil silnejší ťah. No zobral pešiaka jednoducho. Koniec tla. Dôležitý pešiak. Ten král bieleho je naďalej slabý. Hrozí proste bránie na H1 ešte. Tak to šlo sebe 2. No, tu stojí čierny asi stojí na výhru, teda, no aj pešiaka navyše má aj silný útok. On ešte spočítal, vymyslel aj spočítal precíznu kombináciu. C6. Veža C2, no tak asi ťažko doporučiť nejaký lepší ťah. Teraz kon G4. Keď hrá král H1, tak príde veža H1, to je nejaký mat priamo. Tak musel ísť na H3. Nie, že by sa mu tam veľmi chcelo, no tak od šachu. Nechce skoro nikomu, tak najmä prišlo kon E5. No král H4, veža A4, to je asi až do matu. Tak sa vrátil späť. Teraz zobral vežu na F3. No, v tejto chvíli má čierny figuru navyše, čiže SF3 a F3 to len ako drží ten materiál navyše, to nemôže hrať. Čiže keď chce pokračovať, tak musí veža E2. Toto je taká pozícia, ako keby nemal tú kombináciu, tak ešte vlastne môže hrať biely, lebo materiál je to pomerne zjednodušené a strašne málo pešiakov je na šachovnici. Bielý má jedného, čierny dvoch, ešte sú na jednom krídle. Čiže môže vzniknúť nejaká koncovka, povedzme, veža a jeden pešiak proti veži a dvom pešiakom na jednom krídle, to sa považuje okrem výnimočných prípadov za teoreticky remízové. Čiže pokiaľ dôležitý faktor je však ten útok čierneho. A on priamo teda, ten útok je priamo aj rozhodujúci. Kon G4. Keď ide na jedničku, tak príde šach s matom. Tak musí zase ísť do toho odťažného šachu. Teraz kon E3. Ako teraz vyhrať čierny? Skúsme ešte takú malú úlohu. Na záver. Je to také na prepočet, ale nie je to nejaké fatálne zložité. Ale kým to pravda videl už z diaľky, ako vlastne celý ten variant, keď v momente, keď bral, ja neviem, keď po jazdec krát D2, CD2 dával šach na G4, tak tu zrátal až dokonca. Zde zbere G2 a strelec D5? Nie. No, po jazdec G2 môžem možno aj vežo zobrať, to je možno lepšie. No, veža a strelec D5. Strelec D5, tak... Vysí ten kôl na B7 a... No, tak ustupím si, no, na C5, povedzme. To je to hnusná pozícia, to áno, ako je to bez pešiaka, ešte má to silného strelca, ale ešte niečo ešte není vidno okamžitú výhru.
On našiel forcirovaný variant. Už len dva ťahy vlastne trvala partia. Nejaká vieža F5 alebo čo? Povieža F5 čo môžeme asi vezme zobrať na E3. Uh-huh. Ako, keď akože riešime nejaké také, alebo snažíme sa, rozmýšľame o nejakej pozícii, či už za seba, alebo za supera, teda, na rozmýšľame povedzme čiernymi za seba. Tak čo prvé by sme mali, tak ako pozeráme sa na brania, šachy, napadnutia, forsírované pokračovania. Tu na to očividne bude niečo forsírované, už som povedal, že vlastne partia netrvala dlho. Kong E2 sme skúsili, Kong E2 je dobré, aj drží výhodu, ale nie je to, nie je to natoľko energie. Jazdec F1 alebo či nie? Jazdec F1. No jazdec F1 to je podobné asi ako Kong E2, no. Potom, že strelca na, tam na D5 a vlastne hrozí šach na A1. Ale po jazdec F1 ešte môžem zvážiť to, že pôjdem kráľom na G1, ako. A vlastne... Tak zoberiem tam... Nie, jazdec G4 by som dal. A potom veža F5, ne? Jazdec G4 a veža F5. G4 bola pred chvíľou. A veža F2 je blbosť? Veža F2. Také surrealistické nápady, že sa chcem mážiť. Veža F2 zoberiem na F2, no. No jazdec G4 musí ísť LH3. Áno. A veža F5 hrozím mat, ne? Hrozíš priamo mat. Možno môžem ísť veža C5, môžem ísť? Pokriem sa takto. Možno veža C5. Neviem, či nemôžem aj zobrať na G4, to mi dáš... Keďže tam veža F5 sa prerušila dráha, tým sa veža F5 kráľa aj G4 môžem hrať možno. Veža A4 šach sa predstavím na E4. Na všetko máš odpoveď. No, ja som si istý, ale veža A1. Veža A1. Tak potom naspäť F2 šach, ne? To musí ísť dole. H2 pre zmenu, no. H2. Čo je F2? JG4 kráľ... Nie, počkaj, áno, JG4... To bolo predtým. JG4, áno, jazdec G4, kráľ H3, tá pozícia tam už stála. OK, hádam. Čiže vlastne ono, akože keby to bolo po tvojom, tak by tu zahral veža F5. No, on šiel tak teda miesto toho. Môžeš to zopakovať dva razy, ako keď pribudnúť si dve minúty a... Doblicky, hej. Doblicky a potom získaš čas a nájdeš to správne. No, musíte to nájsť, lebo keď vám to poviem, tak ježiš, Maria, my debili sa, ste trivi a tak ďalej. No. Nie je to zložité, fakt. Zložitejšie to bolo vidieť, ja neviem, 4-5 ťahov dozadu, akože. On to videl podľa mňa z podstatne väčšej diálky. No, jazdec C2 je čo? Jazdec C2, no. Jazdec C2, strelec F3. Jazdec D4. D4. Jazdec D4 bol posledný ťah partie. No, a tu teraz sa vzdal, lebo po veža F2, veža E3 vezme na F3 a dá sa D5. Dvojitý úder. No, už si to nenechal ani ukázať. Taká je tá šachovnica gulatá, geometrická, že tu na vlastne sa nedokáže pokryť obidve naraz. Nožiček. No. Toto bola taká kombinácia, ktorú si Aliechin si ju veľmi cenil. A fakt, že to bol tá napätá partia s rovnocenným súperom, alebo teda so súperom silným, ktorej... Ja som myslel, že pôjde strelec G4, ale potom zoberá väžu, strelec E2 a potom väža A2. Počkaj, ako teraz strelec G4? Nie, že nejde väža F2.
pojazd D4, ale strelec... Jožo, nemôže tam ísť. To je dvojitý úder, teraz musí nejako, no tak ako tá väža, mal by odísť s tou väžou samozrejme. Ja som myslel, že ustúpi strelcom na tej, niekde na H5, kde ešte. No keď to vlastne zoberiem na E2 a ešte väža A2, ešte získam aj toho strelca teda, no. Ja to viac. Čiže toto nemá na výber, akože tu vlastne musí ísť na E3 alebo na E2 tou väžou, no a potom vychádza ten variant. On si už nenechal ukázať teda, toto je konečná pozícia partie. Aký môže zobrať na E6, no veľa bez kvality je to beznádejné samozrejme, no tak on môže ešte na F3 a potom na E6 zobrať, no má vlastne väžu proti jazdcovi, väžu a pešiaka proti jazdcovi, to je, to už tiež, ako nechcel ho skúpať v takejto triviálnej koncovke. Dobre, tak na dnes to necháme už ako. Ešte možno na 2 minúty, ak môže, že Aliechinova obrana, to sa mi tak pýta k tomuto, k tejto téme. Aliechinova obrana, tak nesie to meno Aliechina, hovorí sa, že to vymyslel moskovský šachista, ktorý sa volal Kliackým. A že Aliechin, ale sa mu tá myšlienka zapáčila, to nejakým spôsobom aj analyzoval, aj to teda hral. Hral to už, ja neviem, kedy, mám pocit, niekedy ešte v 20. rokoch, ako to prvýkrát použil, ešte kým ani možno nebol, myslím, majster sveta. A no tak keďže Aliechin bol podstatne známejší ako Kliackin a tak, ako, tak to nesie meno Aliechina. No. Takže nebolo to, že on to priamo vymyslel? Alebo... No tak vieš, no to je E4, jazdec F6, to je len jeden ťah. Ako, no. Že ako to ako by sme mohli, že kto vymyslel, že po E4 budeme hrať E5 alebo tak. No Aliechin, myslím, že zaslúžene to je, nesie jeho meno. Ono, napríklad, čo je taký ten systém, taký strašne ostrý v poloslovanskej, Botvinnikov systém sa to volá. Taký, kde čierny vlastne celé kráľovské krídlo odovzdá, naproti tomu na dámskom krídle má ten šizlný reťazec, C6, B5, C4 a nechá si rozbiť úplne kráľovské krídlo. No, to nehral tiež ako prvý Botvinnik. On to síce dôkladne analyzoval, mal s tým aj úspechy, porazil v tom, kde koho, ja neviem, Lilienthala, v Osmyslovom potom to úspešne použil v tom zápase o majstra sveta. Ale tiež to teda po nejakom čase to opustil a prestal to hrávať teda a porazil s tom, myslím, Denkera v zápase s Američanmi po vojne, čo hrali nejaký zápas ako Rusi alebo už sovietský zväz vlastne. Hej, zápas na ďalko rádio. No. Ja by som mal jednu otázku. A toto, to som ešte dopoviem, toto vlastne ako prvý ten systém nehral Botvinnik, ale hral ho Klaus Junge, čo bol mladý Nemec, ktorý umrel ako 19-ročný na fronte v posledných dňoch vojny. 21 rokov mal. No a tak ako, ale on hrával v týchto turnajoch, hrával vlastne v tých vojnových turnajoch, čo som spomínal, 42, 43, Salzburg a ja neviem, Mníchov a tak. Tak môžem, že on bol strašne talentový, z neho si vydobiť dosť veľkú slávu, ešte kým neprišiel jeho 18. narodeniny a nemusel povedať. Takto, on musel narukovať, on vlastne ako 18-ročný narukoval a umrel, ja neviem, umrel možná mesiac pred koncom vojny. Dokonca, chudák dokonca menej, že to bola strašná strata pre svetový šachom, čo nie je. A to 27. apríla vlastne. 27. apríla, no tak týždeň. 11 dní pred kapitulou. 11 dní pred koncom vojny, akože umrel, určite nejaká zbudila gulka. Granát, toto už ja detaily neviem, ale akože... Prežil 3 roky, áno. Prežil 3 roky, áno. A no tak dobre, no a podľa koho má byť nazvaný ten variant? Podľa Klausa Jungeho, no však taká bola doba vtedy, akože bol to Kalensko, čo posledné 3 roky bojoval za Wehrmacht. To asi nie, no akože však pokiaľ voľčí čo len trošku rozumnejší, tak asi nie, teda, no ale akože bohužiaľ, no. Koniec koncov však aj ten Aliechin, a to bol iná hviezda, Aliechin mal po vojne veľké problémy teda. Vôbec si akože, či by sa on, keby nebol umrel, či a ako by sa bol zapojil do šachového života, je otázne. No, tak bolo také, akože boli také hlasy, že ako mu treba odobrať ten titul majstra sveta.
Peťo, ty chcel ešte niečo? Tak aj teraz zomrel nejaký mladý. Teraz zomrel Gašimov. No, tak to je tiež, áno, to je smutné, lebo on ani 28 rokov nemal, proste mal nádor na mozgu. Posledný rok vlastne nehral vôbec. A pri nejakej, neviem, či to bola priamo operácia, alebo pri nejakej, akože, during treatment. No jemu, čo písali na ČSBSK, tak jemu, že diagnostikovali v 2000 epilepsiu, teda vlastne zlá diagnóza, áno. A liečili mu niečo iné, ako mal. A potom, keď už asi zistili, že čo bolo vo veci, tak bolo keby neskoro. No potom áno, môže asi bolo aj neskoro, ako, ale on potom sa ešte sa aj vyjadril, akože išiel teda do Nemecka sa liečiť. A on zomrel, v Nemecku zomrel, v Heidelbergu, myslím, ak to dobre. To pochopil a povedal, že teda ako celý minulý rok nehrával a nejak koncom roku 2012 ako povedal, že títo ľudia mi zachránili život, ja budem pokračovať liečenie a chcem sa vrátiť k šachu. Ako. No, a minulý rok nebolo o ňom počuť. Ja sa tak vedelo, sa hovoril, že má zdravotné problémy, však to bolo také zvláštne, že chýbal z toho azerbajdžanského družstva. Oni 2000, pravda v Lani boli majstri Európy, ale boli majstri Európy boli už v roku 2009 a vtedy práve Gašimov vyhral rozhodujúcu partiu v rozhodujúcom zápase. No, čiže on tam, no isté, no Mamediarov, Radžabov sú hviezdy, ale on nebolo moc menšia hviezda, jak oni teda. V svojich teda, keď mal najlepšiu formu a tak, ako on bol aj svetovej desiatke, najvyšší rating mal okolo 2750 tuším a ako hral aj Vajkanze a tieto turnaje proste hral, myslím ešte aj nejaký Linares, kým sa hrával Linares. Čiže ako šachista to bol vynikajúci a je to veľmi smutné samozrejme, že zomrel takýto mladý. No ja som sa chcel spýtať, Alichin hrával do simultánky na území Československa, teda, áno. Či je niekde zmapované, že kde hrával napríklad na Slovensku? Ja som počul som minimálne nejakú historku, asi to bolo počas, mohlo to byť počas vojny, však lebo keď bol ten slovenský štát. Lebo ja v takom mysle, ja neviem, že on hrával, končili v noci, ráno cestoval a druhý deň hral v Novým Zámku do Prešova, a druhý deň hral v noci v Prešove. On teda ako počas keď teda akože nácisti boli v Európe, tak hral určite viackrát v Čechách, hral ten turnaj v Prahe, myslím. Tam hral aj Keres, ten Keres skončil myslím na druhom mieste vtedy. Karlové Vary boli také známe, že... Karlové Vary neviem, či boli počas vojny, to nie som si celkom istý teda. To si tak nejak... Viem, že z týchto turnajov bol taký, tí nacisti to nazvali, že majstrovstvá Európy. Jako, jedni sa hrali v Salzburgu, jedni sa hrali v Mníchove, neviem, či sa nehrali aj jedni v Prahe dokonca, ale to nie som si istý. No, z našich šachistov myslím, že Roháček hrával, tak teda hral minimálne jeden z týchto turnajov. Jako. Viem, že aj toho Junkeho raz porazil Roháček zrovna. To bola taká partia, taká, čo sa mu podarila. Teda. A ešte čo som čítal, neviem, nakoľko je to pravda, on keď umrel v Lisabone v tom hoteli, takže sa nevedelo presne, kedy umrel. Že ho našli niektoré ráno, už mŕtvého. Našli ho mŕtvého, áno, je možné, že ho našli a že mohol byť mŕtvý jeden, dva dní. V literatúre sa uvádzali dva dátumy jeho umrtia. Uh-huh. Neviem, akože... To, akože chvíľu tam boli aj nejaké, jeho syn potom niečo hovoril, to som, čo som spomínal, že ho zavraždili možno alebo tak, ale nejaké, ja myslím, že to boli akože prirodzené príčiny, on už ako mal podlomené zdravie určite, teda. Vysoký krvný tlak teda mal určite problémy so srdcom a takéto veci, ako a... Hovorí sa, ešte jedna nejaká taká teória je, že sa udusil, ako, že mu zabehlo nejaké jedlo, že mu zabehlo a že sa udusil. A že nikto pri ňom nebol jednoducho, nikto, kto by mu dal ten Heimlich, alebo jak sa volá tento, alebo vôbec proste, že by mu pomohol a že sa, áno. Podrobne životopis je na Wikipedii. Tak Wikipedia je také, to tiež len niekto tam napíše, no. Ja, čo boli, čo napísal napríklad takým jeho životopiscom v úvodzovkách bol Kotov,
ktorý napísal ten Aliechinov šachový odkaz, tam rozobral jeho partie, však to je ako záslužná činnosť, aj ako dal do toho nejaký systém, rozdelil to tematicky a tak. Ale potom napísal aj taký román, že Čierne a biele, a tam sú tie najdôležitejšie akože z Aliechinovho života, sú tam tie najdôležitejšie udalosti aj o tom, jak strávil vojnu, ale je to také písané, no také ako Kotov bol predovšetkým nejaký funkcionár KGB, ktorý si veci prikrášľoval podľa svojho. To nie je, to je to Čierne a biele, nie je literatúra faktu, ale je to román, viac menej. No. Tak ako hovorilo sa aj, akože on aj napísal nejaké také, no on utiekol okolo 20 alebo 21, ako odišiel zo Sovietskeho zväzu. A nikdy sa už nevrátil vlastne, nikdy. A je fakt, že asi sa túžil vrátiť, ale túžil sa ešte niekedy ukázať. Ale 35. nehral v Moskve? Nie, on už nikdy v živote nebol v Sajuze. Sa bál asi, nie? No bál sa, samozrejme, no tak ako. Vedel, vieš, tak Paríž bol centrum tej bielogvardejskej emigrácie a tak, no tak ako vedel asi, čo by ho čakalo, respektíve teda mohol tušiť, akože, že asi by ho privítali z otvoreného náručov, ako asi možná by mu priamo fyzicky neublížili, vzhľadom na to, že bol známa postava, ale nejako, no bál sa jednoducho, no. Je fakt, že túžil sa asi celkom vrátiť. Je známy fakt, akože, že si dopisoval si povedzme s Levem Fischom, alebo napísal aj nejaký taký pozdrav, akože k, ja neviem, nejakému 20. výročiu tej oktobrovej revolúcie, alebo 15. alebo ktorému poslal to do šachmaty z SSR, ako časopisu a tak, ale akože fyzicky teda do Ruska nikdy nešiel. Ako, no. Je možné, že keby prežil a keby bol teda ten zápas hral s tým Botvinnikom, no bol vie, kde by bol ten zápas prebehol, ale asi tiež nie v Moskve. Nejako, no. To práve ten Kotov tak píše, akože áno, že dostal teda výzvu od toho Botvinnika, že bude hrať zápas, no jasné, že určite, samozrejme, že v Moskve, no asi figu borovú v Moskve, ako asi radšej nie. Tak on nejako trošku ho teda idealizoval. No, ja som vlastne hral asi dva, alebo no, hral som možno viackrát v Sovietskom zväze, ale dva turnaje som hral a obidva boli práve Kotovové memoriály. A tam to bolo vlastne vidno, tam sme hrali, ja neviem, siedmi Sovieti alebo Rusi a siedmi cudzinci, ale taký z tých spriateľných zemí, ako väčšinou proste tie Rumunsko, NDR, Maďarsko a tak ďalej. No a sem tam bol nejaký Škandinávec alebo čo. Každý cudzinec mal prideleného svojho agenta, ktorý ho sledoval, akože prekladateľa. A bol to dokonca putovný turnaj, akože ten Kotov sa narodil, myslím, v Túle, alebo kde, ja to nie som si istý, ale. Ale turnaj, ja som hral jeden memoriál Kotova, som hral v Leningrade, a potom ďalší turnaj bol v Taline, ja som mal pocit, že to bude Keresov memoriál, a naše Talin bol rodisko Keresa, aj všetko je ako. A figu borov, to bol zase tam boli tí istí KGB-ci a bol to, aj toto bol memoriál Kotova proste. Bol to úplne, ale ten Talín bol, ináč ten Talín, však ináč Leningrad, pekné mesto, aj všetko, aj to boli vlastne biele noci, keď som tam bol a tak, po druhej noci ešte svietilo, ako ešte bolo pomerne svetlo na uliciach, ale to Talíne to bolo také príjemnejšie, no. KGB mali šachové oddelenie a to strážilo Kotov memoriál, No a Kotov nebol špatný šachista, ale akože on sa dostal na všetky tie turnaje, toto tam, cestoval, kde si, no boli aj silnejší ako Kotov, ako samozrejme Bronštajn a ja neviem, Boleslavský a títo, no tak títo to boli lepší šachisti, ako KGB memoriál. A Aliechin, no tak nevrátil sa teda do Ruska, no hovorím, tak ako tú druhú fázu života, ak bol majster sveta, prežil práve vo Francúzsku, tam je nakoniec ako chovaný na Montparnasse, či kde je ten cintorín. Na Perlašesť, no. OK. Tak chcem sa poďakovať Igorovi za dneska naozaj vyčerpávajúcu prednášku. Dúfam, že sa vám páčilo. A
o mesiac, na konci februára bude... budeme opäť pokračovať v 5. mačnom sveta. Mm-hmm. Takže detaily vždy nájdete na našej stránke, aj posielame mailom nejaké info. Nie je problém zatelefonovať, napísať vám mail, keby ste si neboli istí. A ja vám želám ešte pekný večer. Ďakujem. Ďakujem.